Neviem, nakoľko treba predstavovať dvojstranu, lebo veľa z vás asi už trošku zaregistrovalo, hlavne tí, čo ste z našej školy, že tu v knižnici robíme takéto pravidelné prezentácie kníh, ktoré súvisia nejak s výtvarným umením, čo zase ako nie je veľká náhoda, že knižné publikácie súvisia s výtvarným umením. A vlastne ten minulý rok sme tak dosť oficiálne odštartovali aj teda s názvom tú sériu prezentácií ako dvojstrana. A vtedy sa to aj ukotvilo ako taký spoločný projekt knižnice akademickej, katedry dejín a teórie umenia, ktorú reprezentuje Beata Jablonská, a ešte aj galériu Médium, ktoré práve vchádza Mirka Urbanová, keďže nám to spolu dobre klape, tak sme si povedali, že samozrejme, že budeme pokračovať aj ten ďalší rok. A teda som hrdá na našu školu, že naša škola nás podporila a že teda môžeme pokračovať tento rok teda s 2 tými prezentáciami. Toto je tá prvá o knihách a súčasnej ilustrácii na Slovensku, a ešte bude jedna niekedy na prelome októbra a novembra, a tá bude zase o fotografii, čo je práve takéto obdobie práve toho fotografického života. To je snáď asi všetko, čo by som chcela povedať takto o tom rámci. Ak vám náhodou unikli tie predošlé dvojstrany, všetko máme krásne zdokumentované na web stránke akademickej knižnice. Je tam naozaj taký ako poctivý archív fotografií, videozáznamov, nejakých krátkych textov o tom, o čom boli tie prezentácie predtým, tak vás pozývame, aby ste sa v tom pohrábali, a my z toho radi do budúcnosti aj urobíme nejaký taký výstup, asi teda publikovaný, čo sa celkom hodí. Obrázkovo-knižný, nejaký takýto, a na to sa veľmi tešíme. Takže aj týmto stretnutím zbierame ten materiál. A teraz by som predala slovo v harmonii Beate zase, aby pokračovala k tej téme. My máme vymyslenú dramaturgu, že kto čo, lebo nie sme profesionálne moderátorky, tak si to niekedy tak troška jemne nacvičujeme. Čiže uvádzam teraz vlastne túto našu debatu. Ono to vyzerá, že sme ako keby reagujeme na nejakú aktuálnu situáciu, ale už vlastne spred roka, keď sme si žiadali granty, tak sme mali predstavu, že naozaj sa budeme venovať knižnej ilustrácii. Takže je to vlastne akoby sme po takej ročnej nejakej príprave, a tak sa ale veľmi tešíme, že sa nám podarilo vlastne pozvať túto zostavu, ktorú tu vidíte. Vy ste vlastne všetci insideri, takže nemusíme až tak veľmi predstavovať, ale po mojej pravej strane je vlastne Mária Rojko, Daniela Olejníková, Zuzana Liptáková a Ľubo Pálov. A teraz my máme takú pripravené troška, že naozaj ľudí tu nesedia len tak pre nič za nič, naozaj sú to ako ťažkí aktéri a insideri vlastne knižno-ilustračnej a dizajnerskej scény, tak by sme mohli povedať také tie zásadné naše úspechy. Takže začneme možno Zuzanou. To je ilustračné úspechy. To mám zase odchádzaš o tej 4 hodinu, si povedala, takže len... Dramaturgii, predstavenie v dramaturgii ja som dostala, ale myslím, že naozaj ako vaše alebo tvoje predstavovanie je asi takéto najaktuálnejšie, by som teraz povedala, pretože ako u mnohých proste zarezonovalo to, že si ako riaditeľka Bibiany bola odvolaná veľmi neodborne, takže myslím, že všetkým zarezonovalo to, že proste od 2022 roku do 2024 si tú inštitúciu viedla aj s mnohými tými reformami, čo sa týkalo Bienále ilustrácií, čo sa týkalo najkrajšej knihy Slovenska. Že toto si asi väčšina z vás proste uvedomila, že toto sa tu udialo a čo vlastne tomu predchádzalo. Ja ešte teda som nabrifovaná, že teda by si vyštudovala estetiku
estetiku a francúzštinu na Univerzite Komenského. Bola si vlastne akoby moja kolegyňa, lebo si pracovala v mestskej knižnici a vlastne za tebou stoja tie aktivity v Červenom rakovi, v tej letnej čitárni. Takže toto všetko už teda máš za sebou a vlastne sme radi, že nám jednak povieš, alebo jednak sa budeme vlastne prostredníctvom teba môcť dotknúť tej úplne aktuálnej situácie, ktorá asi nás veľmi neteší v kultúre, ale zároveň budeme radi počuť aj o tom, že kam sa pohneš ďalej a čo robíš. No, to by som aj rada ešte vedela, ešte oddychujem. Už sme niečo aj vyzvedeli. Dobre, môžeme teraz, Ľubo odišiel asi po vodu a môžeme pokračovať vlastne Danielou. Áno, vodu má tu. Daniela je tiež naša študentka, čiže sa vraciaš v podstate akoby troška, neviem, ale asi sem občas chodíš vlastne do svojej alma mater. Začala študovať malbu a potom rýchle odišla na grafiku aj na média, do ateliéru ilustrácie a grafika. A samozrejme to už má teda dávno za sebou, ale ja teraz držím veľmi aktuálnu knižku, za ktorou dostala cenu vlastne na festivale knižnej, a teraz ten presný výraz je detská ilustrácia alebo knižnej. Ilustrácie vlastne veľkú cenu v Bolone, je tam asi 10 udeľovaných cien, okolo 3000 možných teda prihlásených knížiek, dostala cenu vlastne v sekcii non-fiction, dostali cenu všetci tí, ktorí tú knižku tvorili, je to vlastne Miko, kompletný spravodaj ze sveta hub, napísal Jiří Dvořák, graficky vlastne upravila vlastne ten vizuál, robila Palo Bálik a celý ten ako keby obrazový vnútorný vizuál obrázky vytvorila Daniela. Ona vlastne už spolupracuje s týmto tímom, ste už taký hviezdny tím, asi vám to pekne funguje, alebo ste vlastne urobili aj ten hávetník, aj hávetník. Áno, po Slovensku vyšiel v Baobabe a potom vyšiel, myslím, aj v Artfore a vlastne vaša prvá spolupráca bola, myslím, v bydlení alebo niečo na to. Nie, naša to nebolo teda pre týchto vydavateľov, ale prvá spolupráca s Palom Bálikom bola v Melonovom cukre. No áno, to bolo vlastne Richard Brod, áno, takže. A ešte ste potom robili aj Richarda Calvina Neviditeľné mestá. A je toho samozrejme spústa, čo mnohí z vás aj poznajú. I keď som teraz síce bola v Pantarej a v Martinose a pýtala som si niečo od Daniely Olejníkovej, a fakt bolo toho málo, asi je to vypredané. Neviem, či to je bolo. Takže Daniela sa tiež bude s Máriou, aj vlastne s Ľubom sa budeme zapájať do všetkých vlastne debát, lebo ešte my budeme hovoriť, že sme boli aj členky výkonného výboru v minuloročnom VIBE, čiže vieme troška jemne politizovať. Uvidíme. A teraz keď ešte stihneme Máriu. Máriu poznám v prvom rade kde som sa prvýkrát s tým zoznámila a to bolo na pôde, toto je galéria, do ktorej ma, ak si dobre pamätám, dovedla možno ešte Ida, alebo možno teraz vymýšľam a fabulujem, ktorú založili aj s Milošom Koptákom v roku 2014. A naozaj je to vlastne inštitúcia, ja tam nerada hovorím, že nejaká malá súkromná, lebo oni sú naozaj inštitúcia, ktorá sa zaoberá vystavovaním, zbieraním, zachraňovaním, archivovaním a zbieraním vlastne ilustrácie, čo mám pocit, že je ako keby jedinečný priestor a jedinečná inštitúcia na Slovensku. Takže naozaj bola pri založení a pri existovaní tejto inštitúcie, zároveň pri azyle vlastne asociácie ilustrátorov a vlastne grafických dizajnerov a zároveň naozaj veľmi je aktívna v podstate na poli vlastne tej vizuality knižky a grafického dizajnu. A viem, že má toho veľa na rováši, ale mám veľmi rada vlastne tú edíciu, ktorú si aj pravidelne nakúpime vďaka nej, lebo je veľmi výrazná edícia prekladovej beletrie, vydavateľa Artfora, Klad. Som rozmýšľala dlho nad tým názvom, že čo je tá. A Mária dala naozaj tomu ešte tak keby pridaný bonus, okrem toho, že je rozpoznateľná, ale nejakými 3 farbami. Ale je tam vložená na obálke vždy ilustrácia, ktorá vlastne čerpá buď z ich archívov, teda sú tam ilustrátorky a ilustrátori, ktorí patria už do našich dejín, alebo vlastne aj súčasníci. Čiže je to taká akoby malá galéria vždy a je to taká akoby, mám pocit, až taká vlastivedná prehliadka týchto autorov. Takže za to im tiež môžeme byť vlastne vďační. A ideme k tomu poslednému Ľubovi Palovi. Zase v mojej kompetencii.
Asi nemusíme predstavovať veľmi domácej obci nášho pedagóga, Ľuba Pala, ktorý pôsobí na katedre grafiky a iných médií v ateliéri. My sme to iné médium, no. Ste to iné médium, áno. Iné médium, ilustrácia, ale vy sa teda venujete aj voľnej tvorbe, grafike, malbe a teda za vašimi ako výsledkami stojí mnoho ocenení, Zlaté jablko na Bienále ilustrácií alebo cena Ludovita Fulu a určite ešte strašne veľa ďalších. Viem, od Beaty viem, že ste vytvorili asi ilustrácie asi pre viac ako 30, tuším kníh vám napočítala Beata. Tie, čo sú uverejnené, aspoň tie, čo sa dajú zistiť. No. Takže s vami by sme sa aj radi venovali takémuto novému prístupu vo vychovávaní nových ilustrátorov a vôbec pri tej pedagogickej činnosti v rámci ilustrácie. Takže môžeme ísť na vec. Ďakujem. Tak, my sme uvažovali so Zuzanou, že o čomu, aby sme tu tak asi hodinu, tak aby sme sa naraz, my vieme aj tým, že sa už poznáme, my vieme, keď sa deje 2-3 hodiny o všeličom. Tak sme si dali tak akoby 3 témy. Prvá by bola naozaj o tej zodpovednosti inštitúcií a vôbec o tom výtlaku inštitúcií, možnostiach a nemožnostiach, tým, že tu máme aj Zuzanu Liptákovú. Potom by sme sa venovali trocha vlastne tomu podhubiu a tomu, v podstate tomu ekosystému vydavateľstiev a ilustrátorov a grafických dizajnerov. A na záver by sme tu tým, že tu máme študentstvo, študentov, že by sme sa venovali aj vlastne akým spôsobom vlastne sa dnes v podstate pracuje s ilustrátormi. Takže začneme a Zuzana, možno by som sa teda rada spýtala a nechceme byť negatívni, keď vieme, keď sledujeme vlastne teraz kultúrnu politiku. A to je veľmi honosné pomenovanie, že kultúrna politika, to, čo robí Ministerstvo kultúry. Takže mohli by sme tu byť naozaj veľmi pesimistickí a veľmi nahnevaní, ale budeme aj pozitívni. Že bola si 2 roky, vyhrala si konkurs, otvorený konkurs, ktorý sme dokonca teda mohli sledovať aj na sieťach. Čiže sme naozaj vedeli, kto asi zhruba ide do Bibiany a čo sa ti vlastne, povedz nám, čo sa ti podarilo, už máš aj ten odstup a kde vlastne cítiš, že vlastne už v podstate je asi stratené. Môžeme hovoriť priamo, že o Bibe, o Babe, o najkrásnejších knihách, alebo mám pocit, že práve v týchto troch produkciách, čo má vlastne Bibiana na starosti, tak tam si urobila ako veľa. Bolo to krátke a intenzívne. Kratšie než som čakala, aj keď zmenou vlády som asi tušila, že tak nejako sa to bude vyvíjať pre mňa. Úplne nepozitívne, ale bola som prekvapená tou rýchlosťou a čistotou rezu, ako som bola uťaná. Čo nevnímam vôbec teda tragicky a hovorím, že aj vďaka vlastne tej podpore, aj veciam, čo sa podarili, nemám pocit také prehry. Čo je pre mňa to ako v osobnom živote si cením, že som tam neodchádzala nejako nemám pocit prehry. No a ja neviem, necítim sa úplne to zhodnotiť za inštitúcie, keďže ja som bola riaditeľkou prvýkrát a v jednej inštitúcii a veľmi krátko, už aj za tú krátku dobu som zažila vlastne 3 ministerky. Čiže to bolo trošičku pre mňa aj taká dezorientácia, ako funguje inštitúcia voči ministerstvu, tam sa to furt trošku menilo. Čiže aj tie komunikačné kanály boli teda veľmi náročné v tej orientácii. A akože, čo sa týka stavu Bibiany, prišla som do veľmi ťažkej situácie, akožto prvýkrát riaditeľkou som našla zavreté ekonomické oddelenie, dlhy a tak ďalej, Takže toto bol taký šok, ktorý som nečakala. Ty si už vedela, že odborná obec, lebo samozrejme odborná obec je vždy aj rozdelená, ale väčšinou odborná obec vedela, alebo proste vysielala signál, že niečo vlastne s tou inštitúciou treba robiť a s jej výstupmi. O tom si bola asi oboznámená. O tom som bola oboznámená a v podstate o to bolo pre mňa taká akoby trošku aj sklamanie a nepochopená situácia v tom, že práve preto som aj reagovala na ten konkurs, lebo vyslovene zadanie toho konkurzu na nové vedenie bolo urobiť reformy týchto 3
kľúčových akoby kultúrnych produktov, ktoré Bibiana zastrešuje, ktoré má v zriaďovacej listine. A plus ako návštevník a rádový občan Bibiany, to som chodila s deckami, som cítila, že tam nie je úplne v poriadku práca s deťmi, nejaká, ako to funguje pocitovo a tak ďalej. Napriek tomu, že vlastne tie výstavy a výtvarné produkty myslím, že boli kvalitné. No samozrejme závisí od výstavy a tak ďalej. Ale tá práca s deťmi bola hlboko pozadu v porovnaní hociakou knižnicou, inštitúciou a tak ďalej, hej. Dokonca nejakí kamaráti mi poslali, keď som sa chystala do konkurzu, petíciu proti dozorom Bibiane, čo fungovala normálne oficiálne. Proti tetám, hej, takže to tam tiež nebolo úplne že v poriadku. Preto áno, pre vás možno ako odbornú obec sú viditeľné tie 3 produkty akoby, ale tam bolo ešte celý ten kolos tej práce s deťmi, hej. No a o to smutnejšie pre mňa bolo také precitnutie, že vlastne bol podnet z ministerstva, že chce toto riešiť. A ja keď som tam prišla a začala som to riešiť, tak pomaly som bola jak, že nová metla, teraz to tu, akože ja sa tam idem nejako realizovať, ale nejaké moje ambície, alebo čo, a pritom ja som nebola z fachu, hej. Preto som veľmi zodpovedne a veľmi opatrne pristupovala v tom zorientovaní sa, ako prešmedila som všetky festivály v týchto 3 kategóriách, animácia, ilustrácia a knižná kultúra, aby som vôbec, rozprávala som sa s ľuďmi rôznych profesí z tých fachov, aby som zavnímala presne aj kritické názory z jednej, z druhej, z tretej strany, nejako si to celé upratala a aby som vôbec bola schopná povolať správnych ľudí na tie reformy. Lebo samozrejme to si netrúfam ja teraz prísť a ilustrátori pôjdu takto, animátori takto, knižná kultúra takto. A v tomto som sa, keďže som to ekonomické oddelenie mala nefunkčné, bolo to veľmi náročné vôbec držať v chode tú inštitúciu a popri tom, tým pádom, že som nemohla veľmi vymýšľať zo mzdami a tak ďalej, som sa teoreticky pripravovala na tieto zmeny, mapovala som si terén, ľudí a tak ďalej. A bohužiaľ nie všade sa mi podarilo skľúčiť ten ideálny stav, že stará garda príde s tou skúsenosťou, s tou know-how, ako to fungovalo a je ochotná ako keby predávať žezlo a potom príde z druhej strany nový vietor, nové nápady, mladí a sú schopní sa dohodnúť a nie na všetkých tých frontoch sa toto podarilo, bohužiaľ. Aj keď snaha sa to najviac podarilo z týchto vlastne 3 výstupov. My troška vieme odsledovať si ten vlastne bienálne ilustrácie v Bratislave, alebo sme boli v tom výkonnom výbore. Ale tam viem, že tam sme sa potom snažili aj kolektívne meniť ten štatút, aj bol potom spísaný. Aj sme vedeli, pretože naozaj treba ju tú cenu troška ako keby zintenzívniť, urobiť taký refresh a mám pocit, že sa aj mnohom podarilo. Ale potom mám pocit, že ste to ako keby dokončili možno práve v tej knižnej súťaži a to mám pocit, to je, že tam sa tak to... ako hovorím, to zadanie išlo práve z ministerstva, aby sa urobil refresh tých súťaží a podarilo sa to s pečiatkou od ministerstva iba v najkrajšej knihe. A štatút Bibu a Bábu ostal rozpracovaný, v podstate náhodený a nepodpísaný. To sa nepodarilo podpísať. Čo myslíte, ako to dopadne teraz? No inak ja ešte do toho vstúpim, ja mám jednu otázku, ktorá nadväzuje na tvoju otázku. Ja by som bola rada, keby ste mi ju vy zodpovedali, lebo ja ako človek, ktorý pozerá na tieto zmeny v kultúre, tak trošku akože ja sa vlastne ako nejak stojím tak mimo a som z toho taká nervózna. Ja mám proste, mne napadá tá otázka, že prosím vás, dá sa to potom zvrátiť ešte? Takže to, že sa všetko teraz urobí, myslíte, že sa dá? To záleží, akí ľudia budú to mať v rukách tú zodpovednosť a tú chuť a snahu niečo vylepšovať, pretože ja si vôbec nemyslím, že to je možno, že generačná z časti, hej, ale pre mňa, ako som práve hovorila Beatke, jak som spomínala, som si mapovala proste také názory, onaké, nie všade bola ochota vôbec zdieľať tie názory a tak ďalej. Ale pre mňa bol taký veľký šok, že som išla do Bolone, rok predtým ešte, a tam v podstate som zavnímala neúplne lichotivé vnímanie stavu Bienále. A to bol pre mňa taký, akože taká facka, až mi to bolo strašne ľúto,
a také tie interpretácie, že idem to tam ja celé potopiť a neviem, že nemám k tomu rešpekt. Ja si myslím, že sme mali obrovský rešpekt, lebo ako keby ste zdedili, že pokračujete v bratislavskej líre. Akože ja už som ani nespávala, hej, to sa jasné, že to nikto nechcel ani zrujnovať, ani podceňovať, ale... Pozor, je to podujatie, ktoré má obrovskú tradíciu. Áno, toto bola tá ťarcha na nás a vlastne, jak sme sa nevedeli dopracovať, naozaj to je zle archivované, tá komunikácia bola extrémne náročná a bohužiaľ nepodarilo sa mi v prípade Biennale sklbiť starý nový tím, takže tam vznikli veľké pnutia. A keď sa pýtame na ten pôvod, na tie úspechy, tak vzhľadom na to, na akom pozadí toto celé vznikalo, tak ja proste extrémne ďakujem všetkým kolegom, tomu novému tímu, teda hlavne, že sme zvládli Biennale tak, jak sme ho zvládli, za daných podmienok, jak sa tie ministerky tam proste točili, nevedeli sme, koľko peňazí finálne na to bude. Že sme úplne museli rešpektovať tak ako nikdy, lebo sme boli pod drobnohľadom tie existujúce nie úplne dobré pravidlá toho celého. A napriek tomu tá zmena bola citeľná, ale bolo to v podstate kozmeticky, ale aj to už ľudia podľa mňa veľmi ocenili. Práca s online, to tam neexistovalo, hej. A takéto nový katalóg, nový vizuál, nový výkonný výbor, ktorý som proste vymenila, aby som sa vôbec pohla ďalej, lebo tam už to došlo do takých absurdít, že napríklad boli zvyknutí mať ten týždeň, že začína v stredu do nedele. Ja hovorím, ale keď chceme tam dať študentom, nedávajme cez víkend, hej, napríklad nejaké diskusné záležitosti. A že nie, to vždy bolo v stredu. Ja hovorím, ale prečo to bolo? Lebo akože dopýtať sa vôbec, že prečo je to tak ako ten existujúci stav, že argumentácia, aby sme sa o tom vedeli baviť, tak to bola akože nikde nič napísané, to len jeden si to pamätal tak, druhý tak, ale proste vždy to bolo v stredu, tak to proste bude v stredu. Ja hovorím, nič nemeníme, len to takto o 2 dní celé posunieme. Nie, to bude v stredu, hej, takže... Bolo skvelé to, čo som si ja teraz, môžem mi to potvrdiť, že ste vlastne priniesli to, že k tým jednotlivým expozíciám tých vybratých autorov, že bola prezentovaná aj knižka. A to je ako naraz, lebo my naozaj listujeme, naraz samozrejme vidíme naraz obrázky, ale naraz keď ho vidíme v nejakom knižnom príbehu a v nejakej väzbe, to je to podstatné. Ja si teraz fakt poviem, že ak to nebolo vlastne predtým, tak to je také zvláštne, hej, že a tam naraz fakt u každom tom paneliku, tom panele bola vlastne k dispozícii kniha. Toto za to ďakujeme vlastne Hanke Kryžanovej, ktorá mala extrémne veľa takýchto kreatívnych vylepšení. A nie všetky teda sa nám podarilo presadiť, ale toto je presne jedna z najväčších vecí, že sa podarilo dať knižku k danému profilu, že katalóg bol plne voľný, pozerateľný v online priestore. My sme naozaj z finančných dôvodov zredukovali množstvo fyzických výtlačkov, ale napriek tomu, nevedeli sme to úplne dopredu odhadnúť, ale hovorím, kto chce si to pozrie, nemusíme to proste takto priežošti vyhadzovať, na to nie sú už peniaze. A okrem toho sú kila starých katalógov v Bibiane, to tam je zahltené starými katalógmi, takže toto sme tiež prehodnocovali a takéto hlúposti, to boli boje na týždne, hej. Napriek tomu sa podarilo presne, a mňa napríklad strašne mi lichotilo to, že prišiel prekladateľ, ktorý to prekladá roky. To bolo také ako jedno z najväčších vyznamenaní, musím sa pochváliť. A on povedal, že prvýkrát sa nenúdi na tých diskusiách. Že to není formou odčítania nejakého proste referátu, teraz ide druhý a tak ďalej. Ale mne on povedal, že prvýkrát, on bol šťastný, že prvýkrát nikto nepoužil staničky, že už ľudia vedia anglicky. A potom povedal, že nikdy ešte nezažil, že ja neviem posúdiť, že sa toľko ľudí pýtalo na veci, že toľko do toho sa akože aktívne chcelo vedieť, že prečo, ako, a že konečne akože tá debata sa rozprúdila aj na tých sedeniach počas toho týždňa. Tak to mi veľmi dobre padlo. Výborne, môžeme teraz pokračovať, lebo veľmi ťa pozorne počúvame a spýtam sa teraz všetkých vás, bo vy ste naozaj, vy by ste kľudne všetci bez Bibu a Bibiany mohli existovať, lebo máte svoju prácu, máte svoje vydavateľstva, proste ste lebo je zase je pedagóg, vy zase ste, ale zároveň tiež ilustrátor. Fakt, čo je pre vás? Čo vlastne pre vás, ako vy vnímate v podstate celú tú inštitúciu a možno, že zvlášť vy? Okrem toho, že ste tam boli podsunuti. Možno, neviem, kto začne, Daniela, a potom možno... Tak samozrejme, že z veľkej časti je to pre mňa aj o tom, že si pamätám veľmi dobre ako dieťa, že som bola a
No, niekde tam asi skresla tá predstava, že možno niečo také by ma zaujímalo niekedy robiť, ale tak ja si myslím, že BIP, tak ako si ho predstavím, že čo by mohol byť a teda čo aj čiastočne bol, je proste prezentácia ilustrácií v tej originálnej forme, už to dneska znamená čokoľvek, v takej koncentrácii a v takom to nazvať, povedzme, na takej ploche, aká je vlastne nevydaná. Nehovoriac ešte o tej histórii, čo je za Bibom vôbec, ale myslím si, že to, čo by to malo byť viac, a tento ročník sa to teda podarilo, že by to malo byť aj miesto toho stretávania a toho života okolo. Že nie je to len o tom, že prídeme na nejakú obrovskú výstavu a na konci skončíme úplne unavení, že už nechcem vidieť ani jeden obrazok, ideme von niekam, ale že vlastne presne to spomínaná práca s deťmi je podľa mňa veľmi dôležitá, práca s publikom ako takým a vôbec aj to, aby to mesto tak trošku ožilo tou veľkou udalosťou, ktorá sa tam deje. No a samozrejme z toho profesného hľadiska bolo pre mňa vždy také otázne, že no tak ako je to veľmi slávna súťaž, ale ako roky už robím svoju robotu, tak mi tam začalo niečo nahľadávať, že ale prečo? Že čo je vlastne to dôležité, čo je to, prečo by som ja tam mala prihlasovať tie diela, no a z rôznych dôvodov, ktoré už čiastočne tu možno boli spomenuté, som si uvedomila, že čoraz menej a menej chcem. No, takže keď my sme prišli do toho výkonného výboru, tak my, ktorí sme boli z fachu, sme rozmýšľali nad tým, že ako to spraviť tú súťaž atraktívnu aj pre napríklad iných ilustrátorov, ktorí sme tam už roky nevydali. Že chodíme po svete, poznáme skupiny, združenie ilustrátorov a jednotlivcov, ktoré sú to pre nás veľmi zaujímaví a zásadní a z nejakého dôvodu ich roky nevydáme na Bibe. Takže to bola aj taká jedna otázka, že čo môžeme urobiť preto, aby to začalo byť ako lukratívne. A ste sa pýtali potom, aj ste sa snažili, lebo vlastne tam sú potom tie národné expozície, ktoré sú vlastne tiež tam vysielané, prečo nie sú a prečo potom ste vlastne robili aj nejaké samostatné licencie, pamätám, takže môžeme sa potom ešte k tomu vrátiť, že nie Ľubo, alebo Mária. Ak možno štartujeme, nech sa páči. Ja môžem povedať, že napríklad naša galéria vznikla ako taký protest song voči tomu, ako bol nastavený BIP pred tými 10 alebo Áno, povedz ako, prečo? 14 rokmi. Veľmi v podstate nás už pred 14 rokmi, že naozaj dávno, nás už vtedy štvalo ako vlastne prebieha celá tá prezentácia bienálnej ilustrácií. A vtedy ešte Miloš ako predseda Asociácie ilustrátorov Slovenska vlastne prišiel za tedajším riaditeľom pánom Tvrdanom s nejakými ako keby súborom bodov na spoluprácu, ktorá zahŕňala z veľkej časti práve to, čo sa odohralo teraz v poslednom ročníku bienálnej ilustrácií. A to je pre mňa celkom také desivo, keď si predstavím, že takéto ako už len drobné zmeny mohli posunúť to BIP za tých 14 rokov naozaj, že to úplne ako generácií aktuálneho sveta, že naozaj je to v zásade veľmi smutné, že sa tam vyskytovali v tom prostredí tej Bibiany ľudia, ktorí to istým spôsobom brzdili a neboli ani len náchylný, proste čo len si vypočuť nejakú ako keby zmenu alebo snahu proste tie veci posunúť. A vôbec tam nešlo o nejaké akože ovládnutie toho priestoru, ani nič, práve naopak, že bola podaná ruka na spoluprácu a o trošku ako keby otvoriť ten priestor. Ale na Bibe je práve zaujímavé to, že on vlastne, čo si podľa mňa v súčasnosti asi tá stará garda neuvedomuje, že on vznikal za úplne iných podmienok, ako my žijeme teraz. Že on aj tá štruktúra, aj ten štatút, aj to celé vlastne IBI, aj ten celý systém vyberania tých ilustrátorov do tej súťaže, lebo vlastne sa bavíme o súťaži, bol vymyslený proste na základe tých áno, bavíme sa o 67. Predchádzalo tomu výstava zo 65. Ja tu dokonca mám aj veľmi veľkú vzácnosť, mám tu ten katalóg zo 67. Takže ak niekto chcete veľmi opatrne, môžem poskytnúť, môžete si prelistovať. A budeme sa uvažovať. Ja, prosím, opatrne, nech to nerozpadne. Ťažko sa to potom vráti sem naspäť, ťažko sa to zháňa. Čiže v 67. tie podmienky toho vzniku a aj tie dôvody boli v zásade úplne iné, ako my teraz už po tých 30 rokoch, teda ročníkoch fungujeme, že my sme v úplne inom
kultúrno-spoločenskom prostredí. A to je strašne dôležité. Už iná distribúcia obrazov. Úplne celé Instagramy, tie veci, to je už úplne iný spôsob, tak je ten kontext je iný. Áno, a bavíme sa, že ten štatút vlastne my nejakým spôsobom stále sa snažíme tú prítomnosť nejako proste narvať do toho prostredia tých 60. rokov, čo je, že nezmysel. No potom vlastne z toho vzniká taký ako pekný názov bol, čo sme sa potom o tom bavili, že vlastne ľudia, ktorí sú zodpovední, teda ten kurátor sa volá, že generálny komisár. A to je proste pojem, ktorý sa naozaj používa v 60. 70. rokov, to je taká ako keby, že vojenská hodnosť. Aj to len z toho, skoro si prebraté z francúzštiny ešte začiatku 20. storočia. Ale už sa vlastne už dneska neviem, možno, že sú, možno rozmýšľam nad tým, že Benátske bienále Štečina, ale to je ako, mám pocit, možno, že vec debaty. Ale to je to. Ale ja môžem iba k Majke, lebo jedna vec, čo vnímam, vlastne tie štatúty, akože to nikto tu asi nečítal, to sú pravidlá súťaže, ktoré, jeden problém je to, že to je zastaralé, ale to je otázka podľa mňa formátovania diskusia, takéto presne. To, kedy si tu niekto 2 týždne prišiel na dovolenku a tak teraz to nikto nedovolí. Hej? Teraz za 3 dní chce nakoncentrovať, navnímať, nabrať, dohodnúť si kšefty a odísť. Ale čo si myslím, že bolo také ten jablkom sváru, alebo ten problém, bol presne tá otvorenosť toho mechanizmu, lebo si myslím, že Biennale to je kľúč do sveta pre domácich ilustrátorov a je to extrémne dôležité. A preto my sme sa snažili ten systém, kto bude v porote, že tí ľudia sa musia meniť, že musia byť nakombinovaní, nemôžu si hodnotiť vlastné práce, hej? Že akoby tú spravodlivosť a ten mechanizmus... Dožadné komisárstvo tiež. Presne, akoby zaručiť, hoci kto bude vo vedení, aby sa to tam rotovalo a tým pádom by sa zabezpečili stále tie nové nápady, noví ľudia, ale zároveň sme riešili ako tú kontinuitu, aby to nebolo stále, že od nuly začíname každý rok, hej, že toto sme sa v takom správnom nejakom pomere snažili nájsť ten nový mechanizmus, akoby. A to je to, čo otvorí dvere, aby mohli byť aj študenti, aj kompetentní ľudia účastní vzniku toho Biennale a pomáhať dávať tomu tvár, lebo ten výbor, do ktorého sme hľadali ten kľúč, ako dobre vyberať, tak to je jediný orgán, ktorý rozhoduje o tom, kde bude, kto bude reprezentovať Slovensko. Najdôležitejšie veci. To není jeden človek, to je ten výbor a ten musí dobre fungovať. Aj si teraz dobre práve povedala, že teraz momentálne je tá situácia, že BIP otvára dvere slovenským ilustrátorom a ilustrátorkám do sveta. V tých 60. rokoch to bolo presne naopak, čo znamená, že kde krásne vidieť vlastne to salto toho, ako sa zmenila celá tá situácia a to spoločensko-kultúrne proste celé dianie. Tam chceš povedať, že vlastne ako na začiatku 60. prizývali ľudí zvonka, lebo to bolo áno, pretože ľudia... že sa niekto v tom čase socializmu uzavretie. Ale to stále platí, že aj sem ale je to sviatok. To určite áno, ale vtedy ako keby ten princíp bol trošku opačný, že práve aby sa prinieslo zo sveta sem. A teraz je ako keby to viac o tom, že aby sa svet dozvedel aj o nás. Že je to také priniesť zo sveta tú kvalitu, vidíš, že to tiež nie je úplne doriešené, lebo cítime, že ja si teraz bola posledná moja služobná cesta. Bolo vo Francúzsku, čo meká ilustrácie a boli to 3 ľudia, čo absolútne to tam nemajú podchytené. Čiže tá úcta k tomu Bibu, ja som necítila v tom Francúzsku úctu k Bibu, hej. Jak som sa rozprávala s tým vedením, som tiež mala také tvrdé facky, ako keby, že jak vnímajú oni byť tu, hej. Takže vlastne aj tá cesta opačne, že nahnať sem 1000 obrázkov, len aby bolo veľa krajín, veľa obrázkov, pomaly na letisku, plný hrad, tiež není úplne tá oslava pre... Deti si pozrú hocičo, ale potom príde tá odborná verejnosť a tá kvalita je proste inde. No. Ľubo, ty? Ja tak rozmýšľam, že na čo sa napojiť, lebo je toho strašne veľa a že ako sa toho zmocniť a tým viac, že v mnohých veciach ani ja nie som úplne kompetentný, že tým, že ja nie som ako v tej administratíve, takže tú mechanizmus, tak nebudem sa ako úplne vyjadrovať, že nepoznám úplne do detailov štatút a už vôbec nie, lebo vy ste mali tú výhodu, že ste boli v tom prípravnom výbore, ja som nebol a to nikde vlastne to aj zostalo niekde také na pol cesty, alebo čo, čiže ja ani neviem, ako vyzerali tie úpravy, čiže sa k tomu ťažko sa mne vyjadrovať. Takže celkovo ako k Bibu, ako k takom ináč, čo tu aj pani riaditeľka spomína, že Bib a Bibiana to sú spoločné, ale 2 rozdielne veci.
A či si aj uvedomujeme, že tá Bibiana, že je to ako mega inštitúcia, ktorá zabezpečuje, to sú samé o sebe veľké podniky. BAP, najkrajšie knihy, do toho tá bežná produkcia, to je mega produkcia, ktorý ten tým robil, alebo robila v minulosti a robí aj teraz. A to sú obrovsky namáhavé ako veci. Čiže tu sa rozprávame o takých v jednom a ono všetko má také trochu špecifika, ale trošku tak zamierime na ten BIP, ktorý je predsa aj tak profesne mi ako aj bližší. Že keď sa vraveli ono svojho času, to bola v podstate geniálna myšlienka, ten vznik. Že si predstavte, že v čase, kedy vznikal, teraz bude vlastne 60 rokov, ako hlboký socik. A takto ideál tej kultúry a ešte tak inteligentne cez deti, že sa to ťažko proti tomu niečo dalo povedať, tak sa naozaj podarilo urobiť ako skvelá vec. A že keď, ja si nepamätám, neviem, či BHS-ko ešte ako trvá, a že sa podarilo, trvá to aj dodnes, že v podstate spojí z toho kultúrneho prostredia prakticky z celého sveta tých kreatívcov. A keď si predstavíte, že bežní ľudia, diváci, deti, aj odborné, že ste mohli vidieť skvelú výstavu, produkcie umelcov, výtvarníkov, ilustrátorov z celého sveta, to úplne je super. No a fungovalo to na obidve strany, čiže bolo toho fajn. Čiže ten začiatky boli úplne geniálne, ale potom, alebo tých 20 rokov dajme tomu, a potom, jak sa menila aj vlastne aj spoločenská klíma a všetko, on to začalo strácať dých, hej, že už nezodpovedala tomu prostrediu, kde to fungovalo. A ako sa to, patrí sa chváliť domáci, a aj naozaj si myslím, že BIP je skvelé podujatie, bolo a je aj dodnes a má veľkú značku. Ale zase my zvykneme niekedy tak až príliš prehádne, až tak, ako sa tu hovorilo, že meka, že neexistuje nič iné a že ten celý svet, že keď nie je BIP, jednoducho sú aj iné súťaže, ktoré sú skvelé, ale ten BIP bol dobrý a vie sa o ňom, ale nie zase tak, že by ten ako, že všetko najkrajšie, najlepšie, čo sa je iba na BIBe, nie je to tak. Tým viac, že dnešná ilustrácia je iná ako tá, ktorá bola pred 30 rokmi, pred 60. Dnes je to úplne, aj tá ilustrácia principiálne je o inom, aj nároky, aj to, čo je kvalitná ilustrácia zmení a na to jednoducho ten inštitút, tak ako bol postavený, aj v tom už ako nestíha reagovať. A to nie je len kritika nejakých konkrétnych ľudí, ale celkovo ako ten systém sa mení, že sa potrebujem prispôsobiť. Tie spoločenské zmeny sme zažívali všetci, ako aj v škole, jednoducho všade to je tak. No a tam sa veľmi ťažšie dalo ako niečo ako presadiť. No a tieto veci, ako paradoxne si myslím, že rozprávame, že sa chceli zmeniť nejaké systémy a že sa to nepodarilo, teda tie odborné zmeny. Ale čo je pre mňa také najsmutnejšie na tom je, že ja možno poviem tak netaktické alebo netaktne, ešte za tým je niečo. A to sú nejaké osobné, mocenské a politické zmeny. Že tu v podstate, čo je pre mňa najhoršie, že vôbec nejde o tie knižky alebo umenie, ale ide o niečo úplne iné. A to je na tom najhoršie, že sa zneužívajú tieto veci a že to, čo nás zaujíma, takže to sa ako tak môžeme baviť o tom, ako to nastaviť, lebo si myslím, že odborne by sa našla taká diskusia, keď boli, nemusíme mať rovnaké názory, ale nastaviť tie nové kritériá tak. Ale zneužilo sa to, tá celá nejaká konštelácia spoločenská a ako v úvozovkách sa to zvaluje na tie veci, keď rozprávame o tých knižkách, ale to je všade inde v tom, čiže pre mňa je toto také najsmutnejšie ako zistenie a mnohokrát aj vďaka tomu sa aj ľudia, ktorí sú odborne fajn alebo čo dostávajú ako proti sebe, že nie je to, aby sme hľadali nejaké, kde si vieme pomôcť a spojiť, ale nechcem rozpýtovať tieto veci. Ale každopádne, že aj Biennale pre mňa je veľmi dôležité, zaujímavé. Ja tiež možno aj osobne viem to, čo možno aj vďaka Biennale, že tiež sa mi podarili tam urobiť kontakty, videl som ľudí, áno. Ale zase treba to vnímať reálne, že tie možnosti dnes sú o mnoho širšie a širšie, že neplatí to zase tak, jak sa stále hovorí, že tu áno, otvárajú tú cestu aj vonku, ale nie je to zase úplne tak, že jednoducho, a jedna vec je ten odborný svet a potom ten reálny posledný knižný, to sú také svety, ale oni sa vnímajú navzájom. Čiže ja som rád, že to BIP je a bol by som rád, ak by bolo a kvalitné, ale tá knižná kultúra alebo produkcia, alebo keď sa dostaneme k tým mladým, ich nezachráni iba ako BIP, ale je to veľmi silná súčasť toho celého. Ja som teraz práve dostala takú trošku hriešnú myšlienku. Asi by sme mali časov, ja som strážny pes, akože aby sme neboli príliš dlhí. Ty by sme možno uzavreli túto tému
ale vedeli by ste v takých pár bodoch načrtnúť taký ideálny scenár, čo by ten BIP mal byť v súčasnej dobe, ako aby naozaj to bolo proste reprezentatívne podujatie, aby to teda prinášalo ten efekt aj ten domáci, aj ten zahraničný, aby to reflektovalo to, čo tá ilustrácia, kam sa posunula a kam sa posunula celá spoločnosť. Dá sa to? No, ja si myslím, že v svojej prapodstate a toho je dobrý. Hej? Je tam princíp takej solidarity, čiže nie je to tvrdá súťaž na rozdiel od x iných, čo je po svete, ale je tam presne taká solidarita, že vymedzujeme každej krajine istý a rovnaký priestor. Čiže toto je podľa mňa veľmi pekná myšlienka, ktorú sme chceli aj uchovať, na to nikto nesiahal, na túto prapodstatu, ale naozaj už tie formy, spôsob inštalácie, ako sa vedú diskusie, ako ľudí networkujeme, hej, ako to je úplne konkrétny prípad, hej, že prídu tu študenti a oni sú potom izolovaní niekde na zamočku, tam urobia workshop, že toto je presne to, že potom my tu nevieme zohnať viac ľudí akoby z prostredia, ktorí nie sú, ako som hovorila, chceli sme zamedziť tomu, aby si hodnotili vlastné ilustrácie, takže vôbec nájsť niekoho potom do poroty. A to sú také veci, že všetko mi to smerovalo k tomu, aby sa napríklad Vysoká škola výtvarných umení, aby sa zžila s tým BIBom, aby sa nikto na tom už vychoval, aby to malo ľudí, lebo my sme s hrôzou zistili, mali sme tam aj Davida Marcina, ktorý urobil taký ako výskum medzi mladými výtvarníkmi, že ani oni vlastne o BIBe nevedeli, čo mi prišlo už také absurdné, keď stredoškolskí ani výtvarníci a nich to nebavilo, hej, akože áno, tak 500 obrázkov a toto sú tie veci, ktoré treba prehodnotiť, ako to usporiadať, aby to bolo popytné, aby to zvládlo aj dieťa, aby to bolo zaujímavé aj pre fajnšmekrov. Čiže a toto sú veci, ktoré ani s tým štatútom až tak nesúvisia, to je len oveľa väčší výkon toho tímu, aby si proste dal výzvu, kreatívne si sadol, dohodol sa, áno, poďme to urobiť, ja neviem, takýto je highlight tento rok a ideme pracovať s online priestorom, poriadne promo, hej. Vôbec ako sa postarať o tých ľudí, čo sem prídu, lebo že však nikdy sme im taxíky neobjednávali. Ja hovorím, tak dobre, vykašľujeme sa na nich, nech tu sú vypustení v Bratislave. Že to sú také detaily, ktoré vôbec nezávisia od toho štatútu. To je tá starostlivosť, ale toto chce oveľa viac snahy toho tímu sa o tých ľudí postarať, myslieť na maličkosti, myslieť na to, či to deti baví, dať tam lektorov a tak ďalej a tak ďalej. A je to obrovské množstvo práce, kdežto za posledné roky to bolo CTRL, a bolo to proste dobre, bol to malý tím, bolo to obrovské, ale vlastne tie úkony už boli rutinné. Čiže tá energia, ktorá sa vložila do tohto BIBu, bola odhľadnúť od tých dramatických pozadí, bola podľa mňa oveľa väčšia ako... To je inak veľmi zaujímavé, lebo ja už som sa zúčastnila organizovanie rôznych iných festivalov ako iného výtvarného zamerania a to vlastne festivaly, snáď všetky, ktoré majú tradíciu, že 30 rokov a viac, sa potýkajú s rovnakými problémami. Proste malý tím, CTRLC. Taxíky, na čo? Ubytovanie do Súzy. Ale presne toto sme. Ubytovanie Tatra, teraz už nedáme do Tatry, tak to bol horor z toho, hej. Takže toto hovorím, že ale to je od toho, v prípade minulého ročného to bolo na mne, aby som toto sa snažila zlomiť a proste vytvoriť zážitok, že aby naozaj z toho bol zážitok aj pre tých účastníkov, aj pre nás ako divákov, aby to naozaj nebola len taká povinná jazda. A neodbiť detaily, to je v detailoch, nájsť milých ľudí, ktorí budú sprevádzať a tak ďalej. Pre mňa bola veľkým takým akoby motiváciou, keď som si to v hlave zrovnávala, som sa stretla s Elenou Pasoli, čo je šéfka vlastne Bolonského festivalu, to je 70-ročná pani. A ona mi povedala, že Zuzana, že mňa vždycky tak urazí, keď mi niekto povie, že zase ste mali tú Bolognu takú dobrú, jak minulý rok. Že ja som tak nasrada vždy, že to musí byť proste iné. To musí byť vždycky, keď je to aj 100-ročný festival, proste musí tam vždy byť nejaký detail, ktorý to posunie. A toto je
hura z kameňa, že toto sa neposúvalo x rokov a všetci to proste zaznamenali, aj to zahraničie to zaznamenalo. A to chce veľmi málo, ani nie zmenu štatútu, to je presne to starostlivosť. Či si ich my na tom letisku vyzdvihneme alebo nie. Či vôbec vie taxikár anglicky, či vedia, preto sme my prvýkrát pracovali napríklad online priestore, sme urobili aplikáciu, kde sa už aj zahraniční všetci dostali prekliky, vedeli sa orientovať, toto máme tamto, tu, otvorené vtedy. To je úplne základná informovanosť a nie, tuto sa tak ako teraz potácame, nevieme. Všetci spomínajú, že keď bolo vo Večku. Nikto nespomína, že Ježiš, keď to bolo múzeum, keď to bolo na hrade. Proste tá nostalgia, všetci bratislavčania z detstva si pamätajú Kunzhalle. A nikoho, keď som si presne zistila, nikto nespomína, že keď to bolo super niekde inde. Lebo to tedy ako keby nebolo medzi tým, no. Zážitok a vzťahy, komunikácia, asi to je to okrem samozrejme iného, že držať si. Možno, že potom užší záber možno na nejakú jednu, ja neviem, že jeden problém v rámci knižnej ilustrácie, a to už je vlastne taký odborný Výzva pre odborníkov. Výzva pre odborníkov. Nápady v inštalácii. Myslím, že dnes je všeobecne doma existuje milión festivalov. Jednoducho, že sa tie veci špecializujú a tí hlavní organizátori by si mali vlastne, že ísť teda od hlavy, od toho najdôležitejšie, že čo chceme, aký to má byť festival, pre koho, že to má byť niečo ako takého komunitného charakteru, alebo sa zamerať na ten kontakt ako s deťmi, alebo ísť potom, potom art, že taký umelecký, lebo sú súťaže, je to súťaž, ale nie je to a priori, že pre divákov show, ale je to naozaj ako hodnotenie tých najlepších vecí. Ako keď sú najkrajšie knihy, alebo tu ide, že naozaj priniesť pre ľudí, pre návštevníkov, hej, a zostúpiť z tých úvodzovkách, alebo predať to umnení, tak nenápadne, aby si to nevšimli, že im dať, ale zamerať sa na tú komunikáciu. V tomto zmysle je úplne skvelé, že sú tam knihy, ale možno ešte aktívnejšie, hej, aj pracovať s nimi. To je ďalší problém, ktorý nechcem teraz otvárať, že o čom vlastne tá súťaž je, lebo jedna vec sú tie originály a potom sú knihy. A boli to rokuce tak, že sa pozeralo na tie obrázky, ktoré boli pribité na stene. Ale tá kniha je úplne iné médium, čiže ono môže byť skvelé ako umenie, ktoré je dobré, že si ho môžete dať k sebe kúpiť, alebo aj hodnotná vec, ale v knihe to nemusí fungovať. A dnešný trend je taký, že tie ilustrácie čoraz viac, že oni nie sú až tak v úvodzovkách umelecké, tak ako sme boli zvyknuté, ale sú robené pre knihy a tie knihy skvelé fungujú. Čiže niekedy je aj veľmi ťažko, ja poznám knižky, ktoré sú skvelé, výborné, ale nikdy ani sa nezúčastnia na bienále, lebo jednoducho je to typ ilustrácie, ktorá je ako nic moc v úvodzovkách, keď to tak poviem. Hej, ale čiže ide o to chápanie toho kontextu, že o čom tak, že hovoríme o knihách alebo ilustráciách. Lebo niekedy sa to potom zvrhávalo na takú umeleckú exhibíciu, hej, že sa hodnotili, že to boli aj, mohla to byť dokonca až zlá kniha, ale bola skvelo nailustrovaná alebo nejakým dobrým ako autorský, ale nemusela fungovať ako kniha. Čiže si ujasniť ten koncept, ktorý, ako nemyslím si, že toto je to najhlavnejšie, že naozaj tie knihy, ktoré boli vybrané, že tie ilustrácie sú naozaj dobré aj v minulosti a väčšinou to boli ako aj skvelé knihy. Čiže si vlastne od tej hlavy premyslieť, že aký charakter má mať, čo chceme komunikovať a k tomu potom postaviť tú štruktúru a tie veci sú naozaj skvelé, že áno sa postará len, že koľko je to námahy a vlastne aj financia všetkého, to bežní ľudia nevidia, že čo je za tým, že ono robí takéto skvelé, kde sú všetky nároky na to obrovské, že tak na to musíte mať aj servis nejaký adekvátny. Tam sa komunuje 30 až 40 krajinami, čiže pozbierať vlastne všetky tie deadliny, teraz keď to nie je dobre zorganizované v rámci tej krajiny, tak teraz obháňa tých jednotlivcov, akože smutné je to, možno, že naozaj teraz tu sedíme my šiesti a vlastne vy zvyšok a počúvajte a možno, že vás to k niečomu vlastne iniciuje. Že je naozaj, že bolo to nastúpené vlastne niekde na začiatku a pekne krok za krokom sa to mohlo cizelovať, rozmýšľať, hľadať tie cestičky a teraz ten pocit je, že naraz budeme možno že teraz som pesimistická, ale že toto naraz v tejto konštelácii sa toto asi riešiť nebude. Že znova budeme vlastne niekde, ale možno, že máme od tých druhých možno zlú predstavu, hej, ale že presne ako vlastne hovorila si ty, Zuzana, vlastne presne, že naraz, že akým spôsobom vlastne nastaviť
že koho, a potom sme sa bavili, že koho vlastne prizývať, aký typ, že to je, že teraz sa akože, ako má byť špecializovaná tá súťaž, zároveň presne akým spôsobom, neviem, no bojím sa, že sa to možno znova bude riešiť o 4 roky, alebo 3, alebo 6. Toto sa má podľa mňa riešiť konštantne. No. Takže to není, že teraz prídem riaditeľ riešiť toto, ten riaditeľ má podľa mňa povinnosť riešiť každú tú edíciu. To je tá zodpovednosť inštitúcie, ale to je ako takže... To je tá námaha toho riaditeľa, či sa o to stará, alebo proste je rád, že to ide. Takže tak. Toto sme tak skončili aj optimisticky, tento vlastne inštitucionálny rámec a teraz sa tak prirodzene vlastne dostaneme do toho, ako keby do toho vášho prostredia, ktoré je zároveň spojené, a keď ste spomínali teraz tu vlastne ten bolonský, tú prezentáciu a festivály, ono je spojené, a pokiaľ viem, ja som troška v tomto outsider z vydavateľstva, že tie vydavateľstvá sú v podstate tá živná pôda, alebo ktorí vlastne sú ako prizývané do Bolone, alebo sú to vlastne nejaké iné inštitúcie. Teraz sa pýtam kvôli tomu bolonskému, že kto je to, aký je tam systém? No bolonský veľtrh je v prvom rade veľtrh práv zahraničných, predaja zahraničných práv. Aha, takže to je ten hlavný biznis. Dobre. Všetko ostatné, vrátane... Kto predáva tie práva? Vydavateľe medzi sebou, samozrejme, oni sú aj združení nejakým spôsobom. Ja do toho nevidím. Oni sú vlastne ako keby aj jeden z tých hýbateľov, jedna z tých hybných síl vlastne toho vášho ako keby sveta. Je to tak? To skôr ako, že keď sa rozprávame konkrétne o tomto veľtrhu, tak to je gro toho veľtrhu a všetko to krásne, o čom vlastne my sa radi rozprávame, keď sa rozprávame o ilustrácii, to sú tie prícapky. Akože vyslovene takto, že... Ale pre tie právy je veľmi dôležité, lebo keď si naraz ako keby malé vydavateľstvo v rámci nejakej tejto národnej kultúry, je naozaj nám záleží na tom, aby naraz tie práva vlastne tie svoje knižné vlastne predali ďalej. O to nám ide. Ale... A to je niečo, nad čím sme presne začali rozmýšľať, nie úplne v taktom tvrdom verzii, ale aby to bolo atraktívne vlastne pre všetkých ilustrátorov, súčasnica Bienále a čo dostanú aj kam tie knižky dosí všimne, networking. To je to, čo bolo zanedbané. Vlastne, ešte keď sme sa bavili o význame BIPu, tak mne sa to ako rokmi zredukovalo na to, že najlepšie na výhrení Grand Prix na BIBe je to, že robíte potom obálku toho ročenky toho bolonského. Že tam bolo také akože nejaké také sesterské prepojenie a to je veľká vec. To je naozaj, že keď vidíte ten veľtrh a to, že kto tam vôbec príde, koľko ľudí tam príde a ako to celé žije, tak mať na svojej obálke toto, že to je fakt, že veľká vec. Hovorím to tak trošku akože aj zo srandy, ale že myslím si, že v konečnom dôsledku, že toto je niečo, čo reálne vedelo meniť životy tých akože víťazov ďalej. A toto neviem, to bolo tak, že Grand Prix robilo obálku na... Grand Prix o 2 roky a každé 2 roky a ten druhý rok je to zase myslím, že víťaz Andersena, ale to neviem, či niekedy tam čítam. Tak sa to striedalo, že to bolo vlastne takže keď sa teda vrátime, ja som teda ako preklenúť vlastne k tým vydavateľom, lebo vy v podstate naozaj to, ako vlastne Ľubo povedal, nie je o tom, že sa zavesí obrazok na stenu. Naozaj som si uvedomila, že v čom v podstate, keď ja navštevujem do veľmi teda intenzívnejšie katedru malierstva, aj katedru grafiku, a teda aj ilustrácie a grafiky, a tam som si uvedomila, že naozaj to je vec vy z veľkej časti váš život vlastne závisí od spolupráce. Podstate naozaj, že málo kto teda z vás sú možno takí jedinci, že naraz sú na začiatku vlastne ten jeden človek a na záver vlastne vytišky ten jeden. Na rozdiel treba od tých maliarov, že naozaj môžu si existovať tam tak nejak samostatne, keď potrebujú svojho galeristu a nejaký priestor. A tam ako prichádza mi naraz akože ten vydavateľ, kde naraz tej mojej vlastne outsiderskej hlave je to, že to je možno ten človek s bičom a s tými pravidlami, ktorý vám vlastne dovolí, alebo nedovolí skôr robiť tak podľa vašich predstav. Ale tu vy traja, čo sedíte, aj keď som si vaše knižky prelistovala a napozerala, mám pocit, že samozrejme vy učíte, a teraz poviem to tak ako závodov na rozdiel vlastne od začínajúcich a mladých, a to sa týka aj grafickej dizajnerky, že vy si už mám pocit, že naozaj tie veci, ktoré teraz vidím, že v podstate vyšli tak, ako ste si až predstavovali. Ja som teraz vedela, že ako vlastne komunikujete, alebo spomente si na tie začiatky, že či boli nejakým, alebo či boli iniciačné, alebo či vás to jednoducho, aby tu naši poslucháči vedeli, že by som možno rada počula, že to nie je brzda, že je to vlastne skôr plus, ale narážam aj na rozhovor Daniely, ktoré viedla prednedávnom ohľadne teda tej poslednej ocenenej knižky, že tam si vlastne povedala, že ty máš tie spolupráce úplne fantastické.
Tak pre mňa sú tie spolupráce asi okrem nejakých malých výnimiek politicky veľmi dobré, ale ono to niekedy znie, že rozprávame nejaké spolupráci a tá spolupráca občas vyzerá tak, že si odkladneme s vydavateľom a nejakú špecifikáciu, ktorú vymyslíme s grafickým dizajnerom a odvtedy nás už vydavateľ nevidí až do konca. Takže ono sú Toto zažívam. Áno, toto zažívam aj napriek tomu, že to znie tak hrozne, tak toto sú tie ideálne prípady. Ale to, čo je pre mňa úplne kľúčová postava vôbec mojej tvorby, je ten grafický dizajner. Vo väčšine prípadov, alebo respektíve, keď to poviem, tie moje najmilšie veci, čo som kedy robila, čo dodnes akože mám z nich radosť, tak to sú tie, ktoré vznikali v tom úzkom prepojení. Tak a viac menej... Dialógu s vami, že dokonca možno, že to aj tvoríte. Že áno, tvoríme to. Vo veľa prípadoch, akože stalo sa nám napríklad s knižkou Miko, že sme sa ani raz nestretli a napriek tomu to vzniklo ako v úzkom prepojení, ale to my spolu robíme strašne dlho, takže my si môžeme iba raz za čas telefonovať a bude to fungovať, ale my sme sa k tomu dostali intenzívnou spoluprácou a teda veľakrát to bolo aj o tom, že to moje výrazivo bolo nejakým spôsobom formované grafickým dizajnerom, aby sme to takto ako úplne že zmontovali do jedného celku, ktorý je nedeliteľný. Že to je niečo, čo mňa osobne veľmi zaujíma na knihách a možno toto tu aj Ľubo spomínal pri tom, že vôbec vystavovanie ilustrácií, že ako to vlastne komplikované, keď my sa tam s tým grafickým dizajnerom snažíme tú vec čo najviac našrobovať, aby to bolo úplne nedeliteľný celok a potom je nejaký bienál alebo povedzme nejaká výstava, kde ja potrebujem tú ilustráciu vyňať von a ja tak trpím a som frustrovaná tým, že ale však toto takto osamotene nefunguje. Ale to je samozrejme to, čo sme tu možno nepovedali, ale mala som to povedať na začiatku, že to je veľmi o tom, že akú formu tá kniha má, ako ju vymyslené. Sú samozrejme klasické podoby knihy, ktoré sú úplne v poriadku, ale tá spolupráca je o mnoho menej intenzívna s tým grafickým dizajnerom a pokojne môže vyzerať tak, že ilustrátor si urobí svoje, grafický dizajner si urobí svoje a potom ten vydavateľ to scapne dohromady a zaplatí. A stará sa o to, takže veľmi je to rôzne projekt od projektu. Je to úplne legitímna línia, sú to tiež vyhľadávané knižky, mnohí vlastne chcú to mať v takej čistej podobe. Áno. Ale vlastne mám pocit, že naozaj zase sme vždy viac ako prekvapení, alebo sme zvedaví práve na ten typ knížiek, kde cítime, že naozaj je to úžasne prepojené. Ľubo, spýtam sa posledné až potom Mária, lebo ona je ten grafický, ty máš aké skúsenosti týchto spoluprác? Ja mám aj také Daniela, ale vlastne predstavuje taký netypický, taký menšinový princíp k tomu, ale ako paradoxne vďaka tomu veľmi kvalitný, hej? Že sú vlastne kamaráti, špecialisti a taká rovnaká krvná skupina, dizajnová, zažratí ľudia, ktorí robia tie knižky dlho, ako poznajú ten trh a vedia urobiť ako na mieru, ale v podstate je to nie je typicky, keď hovoríme o knižnej produkcii, o knižnom biznise, to nie je typicky ako najrozšírenejší princíp, lebo vlastne kniha je normálne ako komerčný produkt, sú vydavateľstva, kde ako robia. Ja mám skôr možno takú skúsenosť tej druhej strany, ale tam je nebezpečenstvo iného druhu a typu. A paradoxne toto je možno, my sme zvyknutí možno z minulosti, že vedieť improvizovať alebo hľadať tí ľudia si ako ešte takým samizdatovým spôsobom, že sa stretávajú možno v krčme a sa načli a dokázali robiť tie skvelé veci, ale je aj riziko toho, a teraz aj sa nechcem nikoho dotknúť, že mnohí si mysleli teraz, že mám nejaké peniaze, otvorím vydavateľstvo, na čo a mnohokrát oni, tí, čo si aj sami tie knižky urobia, potom často si aj sami kúpia. Že ono, zase je tam riziko, toto si môžu dovoliť ľudia, ktorí tomu rozumejú a ako si sadnú a oni to robia knihu ako nie ako biznis, aj keď áno, ono to funguje, ale ako takú aj vlastne výpoveď formou knihy. Ale ten reálny knižný, taký tvrdý biznis, keď hovoríme o Slovensku, pre mňa v podstate funguje veľmi slabo. Tu je všetko dobré. Mne sa ešte nestalo, aby mi povedali, že prerob to, zle je to, všetko, čo dome sa je to OK. Lebo ten trh tým, že jednoducho je malá konkurencia, ale pozor, ja to nechcem zľahčovať. Tí vydavateľia, ktorí sú, ako rozumejú, ono sa to zlepšuje, aj mnohí, ktorí sme hovorili, že takí komerčáci a tí veľkí robia dobré knižky, ako vydávajú. Ale ten trh je malý, že ja napríklad zmizla, keď spomínaš ten dizajn, tak zmizla funkcia to art directora, alebo niekedy to boli výtvarní redaktori, teraz nie sú. Väčšinou majú nejaký text a väčšinou to bývajú ako pracovníci, alebo väčšinou to ženy cez literatúru, ktorí majú fajn prehľad. A potom, no tak
sa stalo aj mne, že no tak ten má cenu, tomu zavoláme ho, poznáme, dáme mu robiť knižku, ale ja som sa teraz vôbec nehodil na tento typ textu, hej, že niekto úplne iný by to urobil úplne lepšie, ale jednoducho to také neznalosti, že ten editor alebo ten vydavateľ, sú to jeho peniaze, on by mal vedieť, čo s tou knižkou chce, pre koho ju chce urobiť a aký tým ľudí by mal dať dokopy. A to mi trošku chýba, taká profesionalita, prichádza to z toho, že ten trh je jednoducho malý a ďalšia vec, že naša kniha, že detská kniha, keď idete tú Bolognu, tak tam vidíte je vydavateľstvo, kde má stánok taký a vidíte, tie knižky sú rozpoznateľné, hej, je to komercia takéhoto typu. Toto je nejaký vlastne art knižky, toto nejakým grafickým princípom, že jednoducho sa špecializujú na niečo a u nás robia všetci všetko a dokopy a nič. Hej. A potom, že prečo tie naše knižky nekúpia, ale oni si s nimi nevedia poradiť, hej, lebo jedna knižka je veľká, druhá je malá, jedna je ilustrovaná, jedna má veľa textu, ale napriek tomu, ale si myslím, že tu sú skvelí ľudia, že ako kreatívci, ako ilustrátori, dizajneri a tak, ale niekedy nevieme to tak dať do tej kopy a ten dizajner je veľmi dôležitý, alebo dať taký koncept, nápad tomu, aby to bolo skvelé. Podarí sa to v takých menšinových prípadoch, ale v tých väčších a ešte všetci chceme, aby to bolo aj umenie, aby sa to zase predávalo a že by ako jednoducho sa ako bojíme ísť takým vlastným ťahom a niekedy býva ten výsledok taký ako rozporúplný. Paradoxne, ja som sa naučil knižky, stále sa ich učím, ale som tak pričuchol k tomu, práve keď som sa dostal potom vonku robiť knihy a taký picture book, a keď som ukazoval tie obrázky, to som mal už na škole za nejaké knižky hotové. A tak som si myslel, že tu veľká hviezda, v druhom ročníku som mal aj muž, ktorý sa správne a tak. A som prišiel k tomu vydavateľovi Boželskému, keď som robil prvú knižku v Prese, ten mi povedal, absolútne nepoužiteľné. A hviezda, ja tak skončím do Ševovu, nie, tak absolútne nepoužiteľné. A mal pravdu, to musí mať koncept nejaký nápad, ja som tomu vôbec nerozumel. A paradoxne aj v tej Bologni napríklad sú to kontraktačné trhy, ale tam sedia páni alebo pánie ako staršie, ako to, ale oni sa fantasticky v tých knižkách vyzdajú. Tam som sa tiež veľa naučil o tom, hej, lebo oni tých knižek videli stovky, ako tisíce a vedia, a tiež sa pozrela na tú knižku moju a zatvorila, že nie, ale ma za plece a mi povedal, ale chod sa pozrieť tam. Hej, ona jednoducho vedela, že to je zbytočný čas, aby som ich venovala na tých knižkách. Čiže to chcem povedať, že ale zlepšuje sa to pomaly aj dnes a všeobecne si myslím, že keď idem do knihkupectiev, tak tie sú fantastické knižky, sú pekné. Nielen detské, ale ako beletria si myslím, že celkové je ich ako... Ja vlastne obdivujem tých vydavateľov, že fungujú tak, ako fungujú. Ja dúfam, že sa ako aj predávajú, ale asi aj, lebo by tam neboli, ako neviem. Tie knižky sa mi páčia, ale ja by som prijal na naše pomery takú väčšiu ako profesionalizáciu v práci. A to vnímam aj u nás, ako napríklad na škole. Spomínaš, aký je dôležitý dizajn a toto je moja taká trauma, že nedokážeme obhospodáriť napríklad takú koordináciu alebo to. To si necháme na záver o tom, že aké... No ale súvisí s tým, dobre, ďakujem, že to máte. Teraz Mária ešte, lebo teraz sme sa tu opierali vlastne o tú vizualitu, ten grafický dizajn. Čo si ty ako teraz vlastne máš, ako tebe sa pracuje? Ja to mám tak, že mám pocit, že na knihe, kde je symbióza, to vidieť. Tam, kde proste máte... Čo teba znamená symbióza? Symbióza v rámci vzťahov práce celého týmu na tej knihe medzi ilustrátorkou, ilustrátorom, dizajnerským nejakým poňatím, vydavateľským, editorským, jazykovým. Proste na tej knihe to vždy vidieť, že ten tým si proste sadol. Ako náhle tam je nejaký rozruch alebo nejaká vibrácia, tak to jednoducho na tej knižke vidieť. Preto možno aj intuitívne niektorí ľudia ako keby siahnu po knihe, ktorú vôbec nepoznajú, ale z tej knihy to ide. Je to proste pre mňa, ja to volám, že moderovanie, lebo ja som vlastne taký moderátor, že moderujem vlastne tú ilustráciu s tým textom a s vydavateľom a snažím sa to ako keby robiť tak, aby to poslucháčstvo načúvalo, že to je pre mňa taká akoby symbióza moderátorská a je to pre mňa, aj si to dovolím prirovnať možno veľmi netypicky k obrazu. Keď na vás prehovára obraz,
Znamená to, že tam energia toho autora alebo tých autorov, môže to byť nejako kolektívne dielo, nie kolektívna vina, kolektívne dielo. A je to pre mňa proste veľmi, veľmi dôležité a ja bez toho neviem pracovať. Ja neviem robiť v tíme s niekým, s kým si nerozumiem. Už si to určite ale zažila a sa veci... Isté, a to ma práve naučilo a som za to veľmi vďačná, lebo vlastne tým sa mi selektuje. Naučila som sa počúvať vlastnú intuíciu, pardon za taký akože ezoterický výraz. Ale tá intuícia pri tej kreativite a pri tej tvorivosti je podľa mňa takou veľmi dôležitou ingredienciou toho, aby niečo mohlo vzniknúť. A opieram sa o ňu a tým pádom vlastne, keď mi niekto nesedí a hneď na začiatku, teda už som sa naučila, že to viem povedať, trvalo mi to, potrebovala som sa párkrát ako keby stretnúť, aby to vo mne tak nejako zavibrovalo, ma to otočilo. Takže mám tiež to šťastie, podobne ako Danka, že už teraz vlastne robím iba na projektoch, ktoré milujem proste. A mám naozaj to šťastie, že robím to, čo ma strašne baví. Presne, že vy ste museli, lebo však keď končíte, vlastne, alebo začínate vlastne, alebo opúšťate školu, aj počas školy, vy ste si to všetko museli vyskúšať a všetci traja už viete, čo asi vám vyhovuje, akým spôsobom, vlastne v akom týme, už aj viete, čo vlastne očakávať od toho týmu, ako mňa teraz, ja som už tak dávno nepočula ako povolanie, že výtvarný redaktor. Akože ale ja si, vieš čo, prepáč, že ti skočím do reči, ale ja si myslím, že ona tá pozícia nezmizla, len sa pretransformovala a pretransformovala sa práve do tej spolupráce medzi ilustrátorom a grafickým dizajnerom. Lebo teraz už je to tak, že vlastne tie vydavateľstva, pre nich tá pozícia toho výtvarného redaktora je kvázi zbytočná, lebo tie editorky, redaktorky, ktoré vydavateľstvo zamestnáva, tak oni vlastne práve majú nakumulovaných veľké množstvo aj akoby iných pozícií. A keďže už nie sme v socializme a nemá to kto platiť, tak jednoducho tam tie kumulácie museli nastať a to sa len predstavilo do spoluprác, proste do rôznych iných. Čiže za mňa, aspoň ja mám ten pocit, že nezmizla táto pozícia. No ale ich poznáš nejakých ľudí. Ako ja rozumiem, ako to myslíš, že sa to prenieslo konkrétne v tom prípade ty a tak. Ale ja si myslím, že keď rozprávame o tom vydavateľskom ako v úvozovkách, tak aj slovo použijem škaredé v tom biznise, že jednoducho mal byť ten editor. A je to škaredé slovo. Ako, vieš, mal by byť a práve, že lebo v tvojom prípade, lebo v podstate ty robíš vlastne konkrétne v tej tvojej spolupráci, ty robíš túto vec. Niekde je možno silnejší ten ilustrátor, že on urobí túto vec, hej, akože, že má ten taký kreatívny point, ale ja si myslím, že nebolo by to na škodu, keby bol ten kvalitný človek, ktorý rozumie, viem, že chcem taký knižný typ, hej, a viem, že sa mi hodia títo ľudia, možno sú aj kamaráti, alebo nie, a že by on vlastne koordinoval vlastne túto činnosť. Ja viem, že vidíš, že tu je nejaký rozdiel medzi nami, lebo ten autorský princíp je vidieť, že vy robíš sami a sú skvelé tie knižky. Ja som sa povedala, že my si tie otázky, ktoré si ty hovoril, že ktoré si treba klásť, tak my si skladíme v tom týme. My skladíme tieto isté otázky, že ja nemám pocit, že my sme nejakí ako umelci, ktorí to, ako nám to dobre funguje, tak urobíme dobrú vec, ale my si na začiatku toho procesu tieto otázky kladieme v tom našom vnútornom najúžšom týme. Hej, ale robíš v úzkom, že tie veľké vydavateľstvá, keď robíš Walker Books alebo tak tam nenechajú tak robiť, že tu je dizajner, ilustrátor, robte si ako knižku, ako chcete. Tam vzniká knižka, som sa rozprával s viacerými ľuďmi, ktorí tam ako robia, vzniká napríklad 3 roky knižka. Ako nie, že by robili jednu ako 3 roky komplet, ale jednoducho od začiatku toho nápadu, kto bude s kým robiť a tam sa pozrie, je tam nielen sú kreatívci, je dizajner, editor, ilustrátor, prichádza do toho marketingového oddelenia, to prechádza tými krokmi. Oni je zvláštne anglosaský svet, oni keď do tej knižky investujú, proste chcú zarobiť na tej knižke. Čiže ako teraz nehovorím, že ju robia dobre, kvalitne, že nemusí to byť nejaký art direction, ale sa snažia v svojom štýle ju robiť ako čo najlepšie. Čiže nie je to len tak, že nechajú iba na nich. Niekedy je to ten feeling správny, ale niekedy sa aj umelci podľa mňa môžu myliť. Že oni síce urobia ju najumeleckejšie, dobré knižky, ale proste nefunguje ako kniha, ako na trhu dobre. Nie, to takto jasné, všetci sa môžeme myliť, ale ako keby mám pocit, že veľmi diferencuješ, že umelecké a biznis, ale to tak podľa mňa vôbec nie je.
A teda ešte teda dobre, že keď sa chceme takto baviť, tak to poďme si zadefinovať, o akom trhu sa bavíme, lebo to je podľa mňa alfa omega. Keď sa bavíme o trhu, kde je proste 2,5 milióna čitateľov, a to som teda Slovensku veľmi teraz akože veľmi som pochválila, lebo tá čitateľnosť veď vieme, a čítanosť, áno, tak vieš, že tu sú úplne iné ako keby parametre na to, ako tá kniha má vznikať a aký je ten čitateľ, a úplne iné sú v anglosaskom svete, že to proste tu je obrovský portál pre biznis, kde proste veci musia fičať, to sú obrovské firmy, veľké vydavateľstva. U nás veľké vydavateľstva sú čo, no IKAR, Albatros, Slobár, že my tu máme 3 a to sú vlastne, keď to porovnáš s tým vonkajším svetom, úplne malinké veci, že tak možno, že ja by som to skôr sa snažila zaramcovať na ten slovenský trh, lebo áno, ten zahraničný funguje úplne inak, ale v zahraničí funguje všetko úplne inak. Tak ako sa o tom rozprávate, a teda ako stále sa tak trošku akoby liznete tú otázku tej komerčnosti alebo otázku toho komerčného tlaku, a mne z toho inak vyznieva, že vlastne na tom Slovensku je to fajn, lebo ten komerčný tlak vlastne ani nie je taký veľký. Ale je. Však aj tu vie byť komerčne úspešné tituly, aj povedzme, keď sa bavíme o artových tituloch, ktoré mali povedzme... No, neviem presne povedať čísla, ale viem, že sa robia opakovane dotlačené. Niektoré veci, ktoré my sa tu napríklad keby sme to zobrali z pohľadu tejto diskusie, tak sa o nich bavíme ako úplne ústrelných artových veciach. Napriek tomu tie veci môžu byť normálne úspešné, či už na domácom trhu alebo v zahraničí. A toto mne sa tak zdá, že trošku to, čo mne tu tam stále cvenčí, je to, že sme si nepovedali o tom, že si možno niekedy na začiatku aj s vydavateľom treba povedať, že aké ambície sú s tou knihou. Pretože to nie je ambície typu, že koľko toho predať. Ja som to tam napríklad nezažila, ale napríklad veľakrát som zažila to, napríklad samozrejme od malých vydavateľov, že my máme ambíciu urobiť niečo úplne, že prebúrať scénu a prebúrajte nám ju, a my sme sa o to nejakým spôsobom snažili a samozrejme chceli aj, aby tá knižka nezostala niekde ležať, ale že dajú sa robiť veci týmto, povedzme, tým zabehaným spôsobom. Ja neviem, ja som pre anglosaský trh robila a stále robím. A je to takáto manufaktúra, ktorá vlastne dobre funguje, je to nalejované, tie tituly sú úspešné, ale už napríklad keď sa bavíme o tom ako o umení, tak zostávajú niekde trčať v nejakom tom ako vyššom štandarde, ale nedostávajú sa už k tým veciam, ktoré posúvajú tú celú našu profesiu niekam ďalej. A toto mi príde byť také, že keď si povieme, že toto je to, ako to má fungovať, tak sa obávam, že môžeme skončiť v tom dobrom, peknom sandviči, ktorý je ešte niekde ako keby... Ale je veľmi dobré, že môžeš pracovať možno v obidvom. Absolútne áno. Len preto hovorím, že to není, že jeden trh a druhý trh, ale že podľa mňa častokrát to je o tom, že napríklad mne sa to stáva, že dostanem na stôl niečo, o čom je jasné, že si to vyžaduje nejaký špecifický prístup. Že to nie je také, že teraz poďme robiť takýmto spôsobom a budeme to robiť tak, až kým nezomrieme, ale že sú veci, ktoré si ako keby až vypýtajú, že tuto je príležitosť urobiť niečo, čo bude pre nás všetkých aj ako tvorcov zaujímavé a snáď zaujímavé pre toho, kto to bude potom čítať a pozerať. Takže ja by som sa preto bála tých biznisových modelov, lebo je podľa mňa veľmi ťažké sa z toho ako vedieť vymeniť, keď si to poviem, že to je ten spôsob, ako to môžeme. Ja by som sa toho nebal, ale myslím si, že všetci máme pravdu. Že, jednoducho to je nešťastie aj tej vybiania také, lebo to boli naučené, nalinkované, že nejaký jeden spôsob rozmýšľania, ale teraz je to široké. Že si povedať, že čo je to vlastne kniha, hej, že a vôbec na Slovensku vôbec sa nerozmýšľujeme nejakú žánrovú tvorbu aj v literatúre alebo vo všetkom, hej, že buď chceme všetci umnení alebo komercia, ale to nie je tak. Ja keď hovorím komercia alebo aj artová kniha, tak ja to nemám, že to je versus. A akože je to iný štýl, ale oni sú rovnako, že presne ako hovorí aj Danka, paradoxne, že aj tá artová kniha alebo môže byť veľmi komerčne úspešná, špeciálne v dnešnej dobe, kde ľudia hľadajú rôzne spôsoby. Čiže ja len hovorím, že tá naša smola tu je, že ten trh je jednoducho ako geograficky, fyzicky množstvom financiami malý a preto nemôže byť proste tak členitý, ako je vonku. A malé náklady sú drahé. Áno, preto hovorím, že... Čiže takáto produkcia, vieš, že ako Baobabu, to je
to je percento, ak nie promile produkcie svetovej v knihách, hej, ale to neznamená, práve ono je skvelé, len oni paradoxne ten západ si nemôže dovoliť takú, alebo nevedia, hej, lebo ako v úvodzovkách si ju nemôže, no sú ako aj, ako predávajú sa práve. Ako vieš, ale rozumiem a práve, že je to úplne skvelé, že sú, ale to je vďaka k tomu nasadeniu alebo tej zostave, čo tam je, že verí tomu produktu a že dokážu. A paradoxne tí veľkí si paradoxne nemôžu dovoliť niečo také, lebo tie veci, oni sa nedajú robiť lusknutím. Ale ten svet sa tým pádom harmonizuje, vieš? Že sa nemôžu, tie veľké biznisové sa dajú profesionálne vyskladať, ale Baobab a taká vaša produkcia sa nedá vyskladať, lebo vy ste sa nachádzali roky a rokuce, vieš, že nájsť si témy, takúto dušu, a to je to, že tí veľkí, ako oni to vedia zaplatiť, ale nevedia dať tomu dušu. Ale preto paradoxne, oni existujú vedľa seba, ale stále ten veľký ako biznis to, nie že valcuje, ale jednoducho aj ten malý, on dojde do nejakého štádia, že jednoducho tak potrebuje nejaké náklady na produkciu vlastne tých kníh. A teraz sa niekedy dostane, niekedy to funguje ako fajn, niekedy ako, že to nemusí. Ale čo som chcel povedať, že ja to vôbec nevylúčujem tie princípy, že áno, ale je to jeden spôsob práce, ale je tu paradoxne proste aj ten druhý, my ten vo veľkom nezažívame, alebo tak čiastočne sa nám sem tam podarí nejak toho chytiť. A možno jedna práve z ciest je práve tak ako vaša, vieš, že však tá kniha volá sa dostala medzi najkrajšie knihy sveta v podstate, že vaša. Čiže čo sa týka predaja, nemá problém žiaden na to. Čiže práve to by bola výhoda pre takéto krajiny, ako sme my, alebo našich tvorcov, že upútať niečím, lebo my ako proste niečím iným, hej, jednoducho Slovan Bratislava nevyhrá nad Realom Madrid, ako nikdy, hej, ale že musí byť niečím ako, a toto, čo je, že si to všimnú a oni tomu dajú fakt vo svete a nielen tu, na čo my si pochválime, hej, že na Slovensku, že najlepšie, ale toto máš reálne meritko hodnoty, že sú schopní vlastne to prijať, takže to si myslím, že je taká zaujímavá. Že tá jedinečnosť toho trhu nám vlastne poskytuje akoby výhodu. Hej, v istom zmysle, že sa dokážeme potom prezentovať trochu inými projektami, chápem to dobre? Ja by som ešte, iba takúto jednu vec, že mne tam chýba, keď sme spomínali o chýbajúcej postave výtvarného redaktora, tak keď sa bavíme o týchto veciach, ako o tom, že malý trh, veľký trh a zahraničie a tak ďalej, tak to, čo nám tu častokrát neurobí z toho titulu bestseller, je aj to, tá miera starostlivosti o ten titul, keď vyjde. A že to nie je také, že my hodíme knihu takto do Bolone a niekto si ju tam všimne. Akože to by musela byť obrovská náhoda, ale je to o tom, že keď sa ide napríklad na takéto veľtrhy alebo keď sa robí akákoľvek prezentácia, tak sú ľudia, ktorí sa tomu venujú. A starajú sa o to, aby teda prezentujú tú knihu, hľadajú priestory, pretože kde ju ukázať. A takýmto spôsobom sa dá dopracovať aj pri takýchto malých hráčoch, aby ten úspech bol aj na tom medzinárodnom poli. Lenže ja mám pocit, že u nás je napríklad veľa malých, milých, super vydavateľstiev, ktorí niečo vydajú a keď vypredajú ten náklad, tak je ako pre nich fajron. A že je to úplne v poriadku, ale že potom ako keby nemôžeme rozprávať o tom, že prečo tá vec není aj tak komerčne úspešná, ako by možno ona sama celá, ako je urobená, mohla byť. Lebo tu máme slabúčky, podľa mňa, tú starostlivosť a hlavne pri tých malých vydavateľstvách príde na všetko možné a na toto už napríklad až tak nie. Ani o tom nevie, alebo nemá už silu, alebo jednoducho. Alebo vie, ale už je to tak ďaleko v tých prioritách, že tam až nepríde. Že to by bolo... Ináč fantasticky sa počúvate a my už sa pomaly blížime ku koncu a máme taký, sme si dali taký záver, že by bolo fajn, keby, alebo už ono to, už troška si to vlastne otvára, preto aj ten tvoj pohľad je možno širší, lebo ty sa vlastne stretávaš a konfrontuješ každý rok vlastne so svojimi študentmi. A oni sú samozrejme iní majú naturel, iné majú to vybavenie, iné majú povahu a určite uvažuješ nad tým, akým spôsobom oni vlastne v tomto vašom priestore sa budú pohybovať, nie? Asi aj veľa debatujete, diskutujete. A ja teraz tým, že chodím vlastne ako taký ten teoretik k vám na katedru, vidím, že vy tam naozaj, alebo ty si jeden z tých, ktorý sa snaží otvárať naraz ten priestor a uvažovať už aj vlastne v konfrontácii s tým svetom von. A ja by som teraz chcela, aby si len tak, ja viem skrátke povedala, že akú máš ty vlastne teraz predstavu, aj to, čo sme si tak povedali, že koho by sme mali vlastne vypustiť, vlastne akého ilustrátora, že čo všetko vlastne by, ako ty, čo je ideálne, alebo čo nie je ideálne. Neviem presne postaviť tú otázku, ale vieš, čo myslím, že iné je asi, keď si ty študoval. Iné je možno, čo sa stále ešte používa, že naše vlastne ilustrátorské školy, 50. 60. roky, to sa teda ako keby tak niekde tak objavuje občas.
ale že čo si myslíš, čo by dneska vlastne, keď opustíme do toho sveta, to je taká naša zodpovednosť, možno tá pedagogická. No ale to, keď sme na pôde tejto inštitúcie, tak všetkých nás, lebo tak, len ilustrácia je trošku asi tak príjemné polievočku, že je ešte komplikovanejšia ako ostatné, lebo ostatní sú viac menej také free artové, také disciplíny a tam to je jasné, hej, že nejako. Ale tu sa spája to, na čom trošku ako máme také rôzne pohľady, že ako, a pre mňa to je otázka, ako spojiť, že naozaj tu originalitu, autenticitu, individualitu, aj taký osobný profil bez ohľadu na to, či je to ilustrácia, ale sú to kreatívni ľudia, ako to rozvinúť a ako to spojiť s tou druhou stranou, hej, lebo áno, je aj to, že pre mňa by to bolo úplne najjednoduchšie robiť nejaké úplne iba umelecké projekty, ako free artové, aj ako poklepať, áno, ale výsledok by bol taký, že proste keď skončia takých ako jednoducho ako je Danka Olejníková, to nejde robiť 4-5 študentov ročne takýchto produkovať. Aj nájsť typovo, alebo aj ani by to nebolo ako dobré, vôbec to ani nejde ako technicky. A teraz, že ako, ja to skôr vnímam tak, že mojou povinnosťou je ich v odzovkách vyzbrojiť, hej, že v tom bakalárskom štúdiu, že ukázať, čo to je ilustrácia a potom aj to je problém, že čo tá ilustrácia vlastne je, lebo tá knižná kultúra je dnes, alebo knižná je iba časťou toho, tá papierová ilustrácia, to je online svet, sú vlastne ako stratégie ilustrácie na pomedzi, ako voľného umenia, kresby a to, že ako, a my sa tak aj snažíme zo všetkého, ale niekedy je to problém nastaviť a potom sú rôzne aj tí študenti nejak ako profilovaní, že ja s tým nemám problém, aj keď som ako na VŠVU, ale ja s tým nemám problém, že ja by som bola rád, keby sa podarilo vychovať, že sú potrební ilustrátori, ktorí vedia profesionálne urobiť aj takú knižku, ktorá sa dá kúpiť v Tesku, obyčajne teraz o kačičke, ale to treba vedieť tú knižku robiť, pochopiť, o čom je. To sa iba zdá, že sú to také jednoduché, že keď nebudem veľký umelec, tak môžem urobiť knižku, to je veľký omyl. Ale potom bol by som šťastný, keby sa podarilo vychovať aj takých umelcov, ako je Danka. Lebo ty veľmi dobre prezentuješ, taký ten veľmi kvalitný, kreatívny, máme jedný z najlepších ľudí, že ako spomíname tú Boloňu. Čiže ja to skôr vnímam tak, že ako profesionálne ich v tom bakalárskom štúdiu ich tak ako vyzbrojiť, že skúšajte, čo sa dá, poďte sa pozrieť do Bolone, aj toto je ilustrácia, preto je skvelé, že tu máme Biennále, tak to je ono. A potom v tom magisterskom štúdiu, tak tam by sa to malo tak zužovať, hej, že už by si mali nachádzať tú svoju pôdu, že ja som takýto typ, že je asi zlé, ak by som chcel všetko na jedno kopyto, hej, že byť taký, lebo oni sú aj iní ľudia. Ale na to potrebujeme aj ten taký spoločenský alebo ten kreatívny support, že my sa môžeme stačiť ako nie, ale oni keď nebudú dostávať šance tie knižky robiť, hej, tak je to ťažké, lebo nie je ten ilustrátor, čo robí jednu knižku za 3 roky. Ale skôr naopak, no tak 3 asi je veľa a za rok, ale ten, kto jednoducho kontinuálne tie knižky robí, hej, že tiež keď som začínal, som spomínal, tak keď som robil prvú a ten mi hovoril, taký šťastný, že no áno, ináč tá knižka sa volala 1+1 rovná sa 2 a ten vydavateľ sa ma pýta, že no, jak som prišiel taký hrdý za ním, to bola taká prvá zahraničná a hovorí, že no skvelý, a že ty dostaneš Nobelovú cenu. Jenom rozmýšľam, že to bude za literatúru nebo za matematiku. Troška ale by povedal, že potom tak vážne mi hovorí, že až tá 3. nebo 4. bude za niečo stáť. A mal pravdu. Hej. Jednoducho sa učíte ako každé remeslo, ako ísť ďalej. Čiže pre tých mladých je toto veľmi dôležité, aby videli aj zmysluplnosť toho. A treba aj takú, že dostane slušne zaplatené za to, že je to práca. Urobiť na tú knižku robíte pol roka. Hej, a áno, na začiatku to ide z nejakého nadšenia, že fajn, ale nedá sa to ísť ako do nekonečná. Buď tí, čo majú šťastie a že sú skvelí, tak postupne sa ako vypracujú, ale nie je to nejako pravidlo. Čiže ja by som prijal celý ten súbor vecí musí zaklapnúť. Celá tá knižná tvorba to nie je o jednom alebo iba o kreatívcoch, ale potrebujeme dobrých vydavateľov, potrebujeme preto Bibianu, aby boli vzdelávané deti od malička, aby videli, že tie pekné veci, aby boli vychovávané s knihami, aby chceli chodiť do tých knížek, aby sa rodičia s nimi rozprávali, aby mali k tomu vzťah. To sú všetko spojené nádoby, ktoré si neuvedomujeme. To nejde o to, že zrušíme tu ako Bibianu alebo deti a potom sa budeme o 10 rokov diviť, že sa nekupujú knihy. Záleží to od lifestyle, že proste keď deti nevidia, že rodičia čítajú. A nie, že kupujú knižky, lebo knižky sa kupujú, len asi sa nečítajú, že keď deti nemajú ten zážitok, čo je, že sú stále proste ako na tabletoch,
potom môžeme my špekulovať tu, ako robiť tie knižky, ale stále to bude také mŕtvé, jednoducho. Čiže ja to vnímam skôr ako taký uzavretý ekosystém a takéto ako super, že je tu BIP, že sa rozpráva, že ako teraz sa rozprávame možno o takýchto knižkách, chýbajú akékoľvek, ja neviem, v novinách, niekedy čiastočne boli nejako, poznáte nejaké recenzie, že alebo na knihy, na tie dobré. A ľudia by to priznali, a teraz nemyslím len art, ale naozaj chcete kúpiť dobrú knižku, prejdete, ľudia sa ani nevyznajú, pôjdete tam je závala kníh, že čo si mám zobrať a kúpiť. Alebo, no hej, tak pred Vianocami nejaká knižka. Nie, oni to vydávajú krásne. No hej, to viem, áno. Sú tam recenzie, potom je knižná literárna, vydá knižná reví, či literárna reví? Knižná reví, to máme doma. Áno, no a sú čiastočne nejaké blogery a nejaké sociálne siete. A potom je to také modné, nie je to úplne taká mladá generácia, ale moja dcéra mala pred časom, že prečo všetci teraz čítali v trolejbusoch a neviem tie knižky, lebo na TikToku bolo naraz niečo, že bolo, že ktoré knižky, ja teraz neviem, ako asi nie v našom slovenskom kontexte sa čítajú a že to bolo vlastne ako in. Ale to sú zase len taká ako modná vec. Čiže máš pravdu, že to je všetko, ja sa vždy cítim veľmi nepríjemne. My síce teraz sme tiež otvorili, už 4. rok máme magisterský stupeň pre teoretikov a nie, zasa, sme len krátko, ale naozaj, a to sme sa vlastne, že my nemáme vlastne ľudí, ktorí by presne o tom nejak dúmali, uvažovali, debatovali s nami. To sú ako tí výtvarné redaktorky, že už majú napozerané knihy, vedia to takto proste povedať. Nie sú možno, že sú dve kunsthistoričky, ktoré troška sa tomu venujú. Ja som len taký ten, že si tu tak niečo porozprávam a naozaj nie som hlboko ponorená. No treba povedať, že nie sú. Nie sú. Si v podstate, keď si to zoberieš, tak kurátori, kunsthistorici, ilustrácie nie sú. My sme takí, nie sú v takej tej ako keby kompaktnej... Že naozaj odborníci. Áno, línii, že nie sú zameraní. Jano Kráľovič je super, on je zameraný na 60. roky. Potom si tu ty... No, to občas pribehnem, odbehnem, ale naozaj prelievaš sa z jednej nádoby do druhej. Kontext sa, nech sa páči. Je úplne obrovský, že my sme tu mali proste plejadu skvelých, fantastických historikov, Kryška, Kortošová, Holešovský a kopec ďalších iných. To proste sa utialo a nič tu nie je. Je celkom a teda máme tu novú generáciu, je tu jedna nádejná študentka, budúca, ktorá vyslovene ako keby chce ísť touto cestou, čo je úplne skvelé. A úplne skvelé je, že ju k tomu inšpirovala výstava v Galérii mesta Bratislavy. Ospravedlňujem sa, že to tak ako odbočím, ale že nielen ako keby tá prezentácia tej knihy, ale aj prezentácia ako tej tvorby je veľmi dôležitá, ale aj tá historická, aj tá súčasná. A napríklad... To je obrovská téma, ktorú ani asi nestihneme otvoriť, že prezentácia. Ešte chcem reagovať na ľuba, že ty si hovoril o tom, že je dôležité, aby mali vlastne možnosť študenti vaši prezentovať sa, robiť knihu a je úplne zaujímavé a na mieste podľa mňa povedať, že ešte do roku 2010, čo je teda, hej, dobre, je to 14 rokov, ale vlastne nebola možnosť mladých vystupujúcich študentov z vášho odboru nejako sa umiestniť na trhu, lebo neexistovala žiadna platforma. Že v roku 2010 vznikla asociácia ilustrátorov, do ktorej nechceli tí starí bardi vstúpiť, lebo sa proste toho báli, mali nejaké obavy. Neviem úplne presne aké, ale vlastne dovtedy fungoval ten ilustrátorský svet tak, že to mali proste 5 ľudia, piati ilustrátori, ilustrátorky a dosť a viacej vlastne aj tie jednotlivé vydavateľstva nikoho iného neoslovovali, lebo proste mali týchto 5 a bolo iba, presne vedeli kto čo robí, tam možno, že to je teraz úplne bude fabulové, ale nevadí. To je možno, že príčina toho, prečo za nikoho vytvorný redaktor. Vlastne ho nebolo, treba bolo ich tam. Poprosíme, teraz by som už tak ako ideme do záveru, ale úplne výborné, lebo fakt by sme to fantasticky počúvať. Poďme teraz aj k vašim otázkám, že však to bolo kopec inšpiratívnych nakopnutí, ale mňa naozaj ako cítim zase ja z toho akoby kunsthistorického, teoretického, že naozaj dá sa už vybrať knižka, narážame alebo stretávame sa so zaujímavými ilustrátormi, ilustratérkami, dizajnermi, grafickými
Ale ja fakt stále cítim ten problém, že ono to je v rámci toho výstavného a galerijného priestoru, že to také akože je to nejaká taká ako, preto sme to nazvali, že popoluška, partizánka, že ona, my tak všetci o nej vieme o nej rozprávať, v dejinách vlastne vystupujú všetci ako tie zásadné ilustrátorské počiny, ale naraz, teraz ja som ešte nebola na tej novej expozícii Slovenskej národnej galerie, ja sa stavím, a možno by som prehrala, že či tam je niekde vystavená, však my sme, presne máme naraz tie hložníkovské ilustrácie, je tam naraz, ja neviem, Fula Galanda, je tam Brunovské a ďalšie, ja neviem, no, Kála ešte s cenou Christiana Andersena, však to je skvelá vec. S tým sme všetci my žili, my sme na tom ako keby aj mnohí vyrastali s tými knižkami, to by tam malo byť. Nejakým spôsobom. Podľa mňa nebude. Podľa mňa zaujímavé povedať, že vlastne ako keby tá pozícia toho ilustrátora, ilustrátorky, ten štatút tohto pracovného ako keby miesta neexistovala. Ona vlastne sa len vyformovala nejako proste v 50. 60. rokoch, dovtedy vlastne tú ilustráciu robili umelci, umelkyne. Fula, Galanda, Benka a podobne, že vlastne ako pracovná pozícia ilustrátorka neexistovala. Ona sa vlastne vyformovala, vytvorila práve to akoby plejadou a vznikom... Ale to bolo vlastne chore. No áno, to nebola normálna situácia. Že vlastne ilustráciu na obálku vám urobil Kostka, čo bol sochár. Ale tie knižky boli nádherné, boli skvelé, ale bol to paradox, že aj na tom západe vtedy čumeli na to, lebo oni si nemohli komerčne dovoliť, hej, tam bolo taká, ale u nás tým, že sa to bolo riadené štátne a robili to profesionálne a neexistoval komerčný tlak, lebo tam bol náklad sa robiť taký urob to ako chceš, ale väčšinou to vznikali fantastické, lebo to boli veľmi kvalitní umelci, tak sa vyprodukovali umelecky kvalitné veci a potom aj koncov aj tie detské, tie obálky zo 60. rokov, ja som v Košiciach videl, ja som pozeral ako blázon na to, že to sú dnes ako by boli veľmi súčasné ako skvelé veci. Čiže to bol ale to bola taká šílenosť doby, hej, že sa dostali ako veľmi kvalitní, čo bolo vlastne nenormálne na hlavu postavené. Podľa mňa to nikde vôbec nemohli chápať, že čo to my tu robíme. No ale bolo to umelé, hej, že padlo to, hej. Ono to bolo síce umelecké. Nepadlo to, ono sa to vyvinulo proste do nejaké že ja by som nehovorila o padnutí, pretože to sa nejako proste vyvíjalo. A jednoducho sa prišlo ako keby tým množstvom, tými zadaniami, spoločenskou nejakou situáciou kultúrnou sa to vyvinulo tak, že tá pozícia vlastne sa otvorila. Že ona vlastne tu vznikla vďaka tomu, že, lebo tí umelci, umelkyne už v 30., 40., 50. rokoch oni to robili, že fantasticky, že tam kvázi ani nebol dôvod to nejakým spôsobom meniť, ale to množstvo, ktoré proste narastalo, však keď si to vezmeš, tak my sme tu nemali v podstate žiadnu detskú knihu, že už v Čechách a všade inde detská kniha v prvej polovici 20. storočia bola a u nás vznikla až nejakých prvá detská kniha v 40. rokoch. Takže my sme tu vlastne pre deti nemali nič, no Benka nakreslil niečo, že prvá detská kniha bola ilustrovaná Fulom v 36. ale to je, že keď si to vezmeš, však to není ani 100 rokov dozadu. Vieš, že kde sme? Že toto je strašne dôležité uvedomiť si a skôr, rada by som to tak dobrožitívna, aký pozitívny že vlastne my sme dali proste ten vývoj tej ilustrácie, tej tvorby úplne, že famózne, že my tú plejadu, tú rôznorodosť, tú rozmanitosť, autenticitu, proste ona je, že úplne neuveriteľná a je aj teraz v tej digitálnej ilustrácii. I napriek tomu, že ten, ako keby tie otvorené brány toho globalizmu, ako keby to menia a je to vidieť, že vlastne sa to tak prispôsobuje tomu svetu, ale tá autenticita tu stále zostáva je veľmi silná. A vlastne si treba uvedomiť ten kontext, že to je len 90, neviem koľko rokov, hej, že to je vlastne strašne málo. Máš pravdu, len to neviem ako vysvetliť dobre, ale vďaka tomu Kocúrkovsku, čo na Slovensku je, že vďaka tomu nezmyslu, že sa to tak domotalo, že nikde inde na to nedošli, aby robili akademickí maliari sochy, ale tu tým ideologickým tlakom. Výsledok bol famózny, ale nebolo to normálne, hej, ako... A potom, keď hovorím, že to padlo, keď prišla ako zmena, tak to máš ako keď rukou rozčeríš vodu v potoku, hej, že boli nejaké knižky, ktoré mali nejaký systém, bola nejaká kritika, ako boli fajn, ale neboli
na jednej strane boli výtvarné, ale na druhej strane to nebolo normálne, lebo knižná produkcia je v podstate mainstreamová záležitosť, hej, to popová záležitosť. A trošku sa opomínalo, tí sa kultivovali ľudia, ale tá väčšina jednoducho stále ťahne k niečomu takému zjednodušenému a tak, a to tu chýbalo, hej. A potom došlo k tomu zašpineniu toho potoka, že sa to rozvierilo a všetko sa zašpinilo. To sú tie 90. roky, že vznikalo všeličo, čo sa kupovalo, všetky Mickey Mouseovia, tí starí už nie. A teraz sa to tak pomaličku usádza, dokonca teraz sa to čistí, hej, že ako keby sa nachádzajú aj vďaka napríklad vám že tie korene toho, že tie dobre kvalitné veci, o čom sa rozprávame, a plus vznikajú noví, mladí, možno, ktorí sú kvalitní, že sa to konečne dostáva do takej situácie, ktorá je ako normálna pre mňa, hej, že v tomto bolo, čiže tie veci boli zaujímavé, len to bolo také ako zvláštne, tak jak mnohé veci tu sú také zvláštne, možno preto to je také. A keď ono možno sa tak polemizuje, lebo napríklad v tých 70-kách za tuhého sociku proste tá ilustrácia, to je taký náš ako keby obľúbený citát výtvarníka Roba Bruna, ona bola azylom pre tých výtvarníkov. Že ona práve naopak, nie že to padlo, ona vytvárala priestor umelcom, ktorí nemohli tvoriť, vytvárala bezpečný priestor na tvorbu. Čo je tiež veľmi zaujímavý vlastne sociálny aspekt, alebo sociálnu kultúru. Áno, ale vieš, že kvôli čomu sa tie knižky robia, kvôli tomu, aby bol azyl pre umelcov, alebo sa to robia pre ľudí, tie knihy, že má to aj iné rôzne rôznu optiku tých vecí. To hej, ale musíš ako keby, možno, že môžeme sa, teda musíš, prepáč, nemusíš. Môžeme sa baviť o nejakej ako kontextualite, vieš, že sociálne aspekty. Môžeme sa baviť o ženách v ilustrácii, prečo ženy v ilustrácii nerobili tak veľmi veľa kníh, neilustrovali, ja neviem, napríklad dobrodružnú literatúru, akože chceme tým povedať, že neboli dostatočne komerčne silné, no nie, vieš, že tam je strašne veľa... Strašne dôležité ten kontext je veľmi, veľmi dôležitý. Iný problém 80 70 Áno, v každej... Tých 70 máme blbé knihy, ale fantastické ilustrácie. No, a je to, ale to je fakt, to je to špecifikum, že to je naozaj, a možno, že v tom, a to zase ako ten teoretik histórii vidím, že by mala byť našou úlohou a nájsť ľudí, ktorí by sa tomu venovali a bolo by to hrozne zaujímavé, to naraz ako predostriť. Hovorím, že mňa fakt bavili tie Longaverové knihy, ktoré sú úžasné v tom, ako oni sa zase veľmi komplikovane čítajú, ale sú fantastické v tom, že on naraz prešiel tým príbehom a naraz som si uvedomila, že ten náš príbeh je fakt jedinečný. Ja viem, je aj poľský jedinečný, rumunský jedinečný, ale ten náš je, a vy ste to všetci hovorili presne v podstate veľmi podobne, každý zo svojej pozície, že my sme od tých 30 rokov robili naozaj ako obrovský skok, že naraz my sa tu môžeme ako sa baviť o tých rôznych, projektujeme sa v takých iných pozíciách a je to fantastické, že naraz sme vlastne každý ste iný a celé tým ja, že si myslím, že tie súčasné knihy, že to už nie sú také, že banálne knižky s detskými obrázkami o medvedíkoch, ale sa riešia veľmi zaujímavé témy dnes. Takže normálne sociálne, spoločenské, čiže to už nie sú, že nerozprávajú o takých, ako hovorím, tých Tesco knižkách, aj také majú mať svoje miesto, dáme tomu OK, ale že dnes si myslím, že práve o to je dôležitejšie pracovať s tými knihami. Dokonca si ju kupujú dospelí ľudia, hej. Sú také vlastne tie crossoverové knihy, že ona na prvý pohľad vyzerá ako detská kniha, ale v podstate to nie sú knihy pre deti. A práve naopak tá kniha môže slúžiť ako veľmi pekné médium komunikovať teraz tieto veci. Práve tie sociálne, ako medzirodové a rôzne veci a veľmi ako inteligentné a také jemné médium tá kniha sa môže použiť. A robí sa to skvele aj výtvarne, že mnohé, ja som až prekvapený naozaj, že sa stmieva sú aj výtvarne, ako u mňa sú na úrovni ako výrazu contemporary art, normálne knihy, ktoré sa robia skvele s tým dizajnom. Čiže aj skrz toho práve tu chýba tie ľudia, ktorí by, a dokonca si myslím, že aj nie len rodičia, ale aj dospelí by prijali ten výklad a prácu s tými knihami. Že už to nie je taká prvoplánová kniha, že vidím obrázok a tam je nejaký textík, čo je vlastne on je nakreslený, ale je to ako keby kniha bola za ňou, že tá ďalšia kniha. Že dieťa si nájde to svoje, čiže si myslím, že je úplne skvelá situácia pracovať s tými knihami ako textu, ilustrácií a ešte jedno, by som povedal, ako koncept tej knihy. Hej, a o tom sú mnohé tie súčasné knihy a také tie picture, ktoré pochopíte, až keď ju prečítate celú, že nie sú to fragmentarizované na jednotlivé obrázky alebo iba na text, jak sa volá kedy, že tu máš text, vľavo obrázok, pravo text, ale dnes tá kniha dáva zmysel, až keď si ju prečítate a pozriete
Dokonca ja to máme, preto sme vlastne urobili tento debatný cyklus, lebo v podstate priznávam, že mám už dokonca radšej, že si listujem knižky, pochodím do galérie, ale naozaj, že knižky, ktoré veľmi teraz vydávajú radi fotografií, vydávajú naraz aj to akoby aj ilustrátori, ale aj grafickí dizajneri, alebo aj sami umelci, lebo ja som naraz sme v tom intimnom vzťahu, mám čas, môžem si veci domyslieť. To, čo si teraz presne povedal, a my sme fakt so Zuzkou a s Mirkou asi fakt pred tými 3 rokmi, tam, že naraz my robíme taký knižný výstavný priestor a ja to už uzavriem. Bola skvelá debata. Ďakujeme všetkým pekne. Myslím, že pre nás ako vlastne, pre mňa to bolo naozaj ako naozaj vzrušujúce počúvať, bolo to veľmi zaujímavé. Teraz budem naozaj uvažovať doma, že čo s týmto všetkom, s touto obrovskou energiou. Myslím, že aj pre vás a budeme sa teda stretneme sa na jeseň, alebo sa budeme stretávať v kaviarniach, toto je galéria, v nejakých iných výtvarných priestoroch všade a pri knižkách. Ďakujeme. Ďakujeme.